Evangelium podľa svetého Matúša Prvá kapitola Kristov rodokmeň Kniha rodu Ježiša Krista, syna Dávidovho, syna Abrahámovho Abraham splodil Izáka, Izák splodil Jakoba, Jakob splodil Júdu a jeho bratov Júda splodil Fáresa a Záru z Támary Fáres splodil Ezroma, Ezrom splodil Arama Aram splodil Aminadába, Aminadáb splodil Názona, Názon splodil Salmona, Salmon splodil Boáza z Rachaby, Boaz splodil obeda z Ruty, Obed splodil Jesseho, Jesse splodil Dávida kráľa. Král Dávid splodil Šalamúna z tej, ktorá bola Uriášova. Šalamún splodil Roboáma, Roboám splodil Abiáša, Abiáš splodil Azu, Aza splodil Jozafata, Jozafat splodil Joráma, Jorám splodil Oziáša, Oziáš splodil Joatáma, Joatám splodil Achasa. Achas splodil Ezechiáša, Ezechiáš splodil Manasesa, Manases splodil Amona, Amon splodil Joziáša, Joziáš splodil Jekoniáša a jeho bratov v čase presídlenia do Babylona. A po presídlení do Babylona splodil Jekoniáš Salatiela. Salatiel splodil Zorobábela, Zorobábel splodil Abiúda, Abiúd splodil Eliakima, Eliakim splodil Azora. Azor splodil Sádocha, Sádoch splodil Achima, Achim splodil Eliúda. Eliúd splodil Eleazára, Eleazár splodil Mattana, Mattan splodil Jakoba, Jakob splodil Jozefa, muža Márie, z ktorej sa narodil Ježiš, zvaný Kristus. A tak všetkých rodov od Abraháma až po Dávida bolo rodov 14 a od Dávida až po presídlenie do Babylona rodov 14 a od presídlenia do Babylona až po Krista rodov 14. Kristovo narodenie. A narodenie Ježiša Krista sa stalo takto. Keď bola jeho matka Mária zasnúbená Jozefovi, predtým ako sa zišli, bola nájdená tehotná zo Svetého Ducha. Ale Jozef, jej muž, súd spravodlivý a nechcúc jej urobiť potupu, chcel ju tajne prepustiť. A keď o tom premýšľal, hľa ukázal sa mu anil pánov vo sne a povedal Jozefe, synu Dávidov, neboj sa prijať Máriu svoju manželku, lebo to, čo je v nej splodené, je zo svetého ducha a porodí syna a nazveš jeho meno Ježiš, lebo on zachráni svoj ľud od ich hriechov. A to všetko sa stalo na to, aby sa naplnilo to, čo bolo povedané od pána skrze proroka, ktorý povedal. Hľa panna počne a porodí syna a nazvú jeho meno Immanuel, čo je preložené s nami Boh. A Jozef prebudiať sa zo spánku učinil, ako mu nariadil Anil pánov a prijal svoju manželku. Ale ju nepoznal, dokiaľ neporodila svojho prvorodeného syna a nazval jeho meno Ježiš. Druhá kapitola Mudrci A keď sa narodil Ježiš v judskom Betleheme za dní kráľa Heródesa, túhľa hľa mudrci od východu slnka prišli do Jeruzalema a hovorili Kde je ten narodený kráľ židovský? Lebo sme videli jeho hviezdu na východe slnka a prišli sme sa mu pokloniť. Ale keď to počul kráľ Herodes, Zľakol sa i celý Jeruzalem s ním a zvolal všetkých najvyšších kňazov a učiteľov ľudu a vypytoval sa ich, kde sa má Kristus narodiť. A oni mu riekli, v judskom Betleheme, lebo tak je napísané skrze proroka. A ty, Betlehem, zem Júdova, nijako nie si najmenším medzi vojvodami Júdovými, lebo s tebami vyjde vodca, ktorý bude pásť môj ľud Izraela. Vtedy Herodes povolal tajne mudrcov a dôkladne sa ich vypýtal na čas hviezdy, ktorá sa im ukazovala, a pošlúc ich do Betlehema povedal. Chodte a dôkladne sa povypitujte o tom dieťatku, a keď zistíte, dajte mi o tom zväzť, aby som aj ja prišiel a poklonil sa mu. A oni, vypočujúc kráľa, odišli. A hľa hviezda, ktorú boli videli na východe slnka, išla pred nimi, až prišla a zastala nad miestom, kde bolo dieťatko. A zazrúc hviezdu preveľmi sa zaradovali. A keď vošli do domu, našli dieťatko s Máriou, jeho matkou, a padnúc, klaňali sa mu a otvoriac svoje poklady, obetovali mu dary. Zlato, kadivo a mirhu. A napomenutí súc od Boha vo sne, aby sa nevracali k Herodesovi, vrátili sa inou cestou do svojej krajiny. Útek do Egypta A keď odišli, tu hľa aniel pánov sa ukázal vo sne Jozefovi a povedal mu Vstaň a vezmi zo so sebou dieťatko i jeho matku a uteč do Egypta a buď tam, dokiaľ ti nepoviem Lebo Herodes bude hľadať dieťatko, aby ho zahubil A on vstal a vzal zo so sebou dieťatko i jeho matku v noci a ušiel do Egypta a bol tam až do smrti Heródesovej, aby sa naplnilo, čo bolo povedané od pána skrze proroka, ktorý povedal Z Egypta som povolal svojho syna. Heródes vraždí deti Vtedy Heródes, vidiac, že je znevážený od mudrcov, veľmi sa rozhneval a poslal a povraždil všetkých chlapcov, ktorí boli v Betleheme a v celom jeho okolí, od dvojročných nadol podľa času, na ktorých sa bol dôkladne vypýtal mudrcov. Vtedy sa naplnilo to, čo bolo povedané skrze proroka Jeremiáša, ktorý povedal. Hlas bolo počuť v ráme, nárek a plač a mnoho kvílenia. Ráchel, oplakávajúca svoje deti a nedala sa potešiť, lebo ich niet. Návrat z Egypta A keď zomrel Herodes, tu hľa aniel pánov sa ukázal vo sne Jozefovi v Egypte a povedal mu Vstaň a vezmi so sebou dieťatko i jeho matku a choď do zeme Izraelovej, lebo pomreli tí, ktorí hľadali život dieťatka. A on vstal a vzal so sebou dieťatko i jeho matku a prišiel do zeme Izraelovej. Ale keď počul, že Archelaus kráľuje v Judsku miesto svojho otca Herodesa, bál sa tam ísť a dostanúc vo usmernenie od Boha, odišiel do krajov Galilei a príduc tam býval v meste zvanom Nazaret, aby sa naplnilo, čo bolo povedané skrze prorokov, že sa bude volať Nazaretský. Tretia kapitola Vystúpenie Jána Krstiteľa V tých dňoch prišiel Ján Krstiteľ a kázal na judskej púšti a hovoril Čiňte pokánie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. Lebo toto je ten predpovedaný skrze proroka Izaiáša, ktorý povedal Hlas volajúceho na púšti Prihotovte cestu pánovu, čiňte priame jeho chodníky. A ten istý Ján mal svoj odev z ťavej srsti a kožený opasok okolo svojich bedier a jeho pokrmom boli kobylky a polný med. Vtedy vychádzal k nemu Jeruzalem i celé Júdsko a celé okolie Jordánske a boli ním krstení v rieke Jordán, vyznávajúc svoje hriechy. A keď videl mnoho farizeov a sadúceov, že idú k jeho krstu, povedal im, je plemeno, ktože vám ukázal, ako by ste utiekli budúcemu hnevu? Neste teda ovocie hodné pokánia a nedomnievajte sa, že môžete v sebe hovoriť, veď otca máme Abraháma, lebo vám hovorím, že Boh môže z týchto kameňov vzbudiť Abrahámovi deti. A už aj je sekera priložená na koreň stromov. Teda každý strom, ktorý nenesie dobré ovocie, sa vytína a háže na oheň. Ja vás krstím vodou na pokánie, ale ten, ktorý prichádza po mne, je mocnejší ako ja, ktorého obú nosiť nie som hodný. Ten vás bude krstiť svetým duchom a ohňom, ktorý má svoju vejačku vo svojej ruke a prečistí svoje humno a zhromaždí svoju pšenicu do sípky, ale plevy bude páliť neuhasiteľným ohňom. Ježiš pokrstený od Jána Vtedy prišiel Ježiš od Galilei k Jordánu, k Jánovi, aby bol pokrstený od neho. Ale Ján mu veľmi bránil a hovoril, mne je treba, aby som bol pokrstený od teba a ty ideš ku mne. Ale Ježiš odpovedal a riekol mu, nechaj teraz, lebo tak nám sluší, aby sme naplnili všetku spravodlivosť. Vtedy ho nechal. A keď bol Ježiš pokrstený, hneď vystúpil z vody a hľa. Otvorili sa mu nebesia a videl ducha Božieho, ktorý zostupoval akoby holubica a prichádzal na neho. A hľa bolo počuť hlas z nebies, ktorý hovoril. Toto je ten môj milovaný syn, v ktorom sa mi zalúbilo. 4. kapitola Trojaké pokúšanie Vtedy bol Ježiš zavedený hore na púšť od ducha, aby bol pokúšaný od diabla. A keď sa bol postil 40 dní a 40 nocí, napokon zlačnel a pristúpiac k nemu pokušiteľ riekol mu. Ak si syn Boží, povedz, aby sa tieto kamene stali chlebmi. A on odpovedajúc riekol. Je napísané. Človek nebude žiť na samom chlebe, ale na každom slove, ktoré vychádza skrze ústa Božie. Vtedy ho pojal diabol do svetého mesta a postavil ho navrh na krídlo chrámu a povedal mu. Ak si syn Boží, hoď sa dolu, lebo vedie napísané, že svojim anielom prikáže o tebe a vezmú ťa na ruky, aby si si neudral svoju nohu o kameň. A Ježiš mu riekol, zase je napísané, nebudeš pokúšať pána svojho boha. Opäť ho pojal diabol na vrch, veľmi vysoký, a ukázal mu všetky kráľovstvá sveta a ich slávu a povedal mu, toto všetko ti dám, ak padneš a pokloníš sa mi. Vtedy mu povedal Ježiš: Odíď Satan, lebo je napísané: Pánovi svojmu Bohu sa budeš klaňať a jemu samému budeš svetoslúžiť. Vtedy ho opustil diabol a hľa, anieli pristúpili a posluhovali mu. Pán sa usadí v Kafarnaume. A keď počul Ježiš, že je Ján vydaný, odišiel do Galilei a opustiac Nazaret prišiel a býval v Kafarnaume, ktoré leží pri mori v krajoch Zabulona a Neftalima, aby sa naplnilo to, čo bolo povedané skrze proroka Izaiáša, ktorý povedal. Zem Zabulona a zem Neftalima, na ceste k moru za Jordánom, Galilea pohanou, ľud, ktorý sedel v otme, uzrel veľké svetlo a sediacim v krajine a v tôni smrti vzýšlo svetlo. Pán začína kázať a povoláva učeníkov. Od začal Ježiš hlásať a hovoriť, čiňte pokánie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. A chodiac popri Galilejskom mori videl dvoch bratov, Šimona zvaného Petra a Andreja jeho brata, ktorí púšťali sieť do mora, lebo boli rybári. A povedal im, Poďte za mnou a učiním vás rybármi ľudí. A oni hneď opustili siete a išli za ním. A keď pôdyšiel odtiaľ o niečo ďalej, videl iných dvoch bratov, Jakoba syna Zebedeovho a Jána jeho brata, na loďke so Zebedeom ich otcom, naprávajúcich svoje siete, a povolal ich. A oni hneď opustili loďku i svojho otca a išli za ním. Pán chodí a učí v Galileji. A Ježiš chodil dookola po celej Galileji učiac v tamojších synagógach a kážuc evanílium kráľovstva a uzdravujúc každý neduch a každú chorobu medzi ľudom. A rozniesol sa o ňom chýr po celej Sýrii a vodili a nosili k nemu všetkých nemocných, trápených rôznymi neduhmi a mukami, posadnutých démonmi a námesačníkov a porazených a uzdravoval ich. A išli za ním mnohé zástupy z Galilei, z desať z Jeruzalema, z Júcka i zo Zajordánia. 5. kapitola Kázeň na vrchu Kto je blahoslavený? A vidiac tie zástupy vyšiel na vrch a keď sa posadil, pristúpili k nemu jeho učeníci a otvoriac svoje ústa, učili ich nasledovne. Blahoslavení chudobný duchom, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení žalostiaci, lebo oni budú potešení. Blahoslavení tichí, lebo oni dedične obdržia zem. Blahoslavení, ktorí lačnejú a žíznia po spravodlivosti, lebo oni budú nasýtení. Blahoslavení milosrdní, lebo oni dôjdu milosrdenstva. Blahoslavený čistý srdcom, lebo oni budú vidieť Boha. Blahoslavení, ktorí pôsobia pokoj, lebo oni sa budú volať synmi Božími. Blahoslavení, prenasledovaní pre spravodlivosť, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení budete, keď vás budú haniť a prenasledovať a luhajúc hovoriť na vás všetko zlé pre mňa. Radujte sa a plesajte, lebo mnohá je vaša odplata v nebesiach, lebo takisto prenasledovali prorokov, ktorí boli pred vami. Učeníci soľou a svetlom. Vy ste soľou zeme. Keby sol stratila svoju sláne, čím sa osolí? Na nič viacej sa nehodí, len aby bola vyhodená von a pošliapaná ľuďmi. Vy ste svetlom sveta. Mesto ležiace hore na vrchu nemôže sa ukryť. Ani sviecu nezapaľujú na to, aby ju postavili pod nádobu, ale na svietnik a svieti všetkým, ktorí sú v dome. Nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Nezrušiteľnosť zákona Nedostatočná spravodlivosť Nedomnievajte sa, že som prišiel zrušiť zákon alebo prorokov. Neprišiel som zrušiť, ale naplniť. Lebo ameň vám hovorím, že dokiaľ nepominie nebo a zem, ani len jediné jota alebo jeden punktík nepominie zo zákona, dokiaľ sa všetko nestane. Ktokoľvek by teda zrušil hoci len jedno z týchto najmenších prikázaní a učil by tak ľudí, ten sa bude volať najmenším v nebeskom kráľovstve. Ale ktokoľvek by ich činil a učil, ten sa bude volať veľkým v nebeskom kráľovstve. Lebo vám hovorím, že ak nebude vaša spravodlivosť prevyšovať spravodlivosť zákonníkov a farizeov, nevojdete nikdy do nebeského kráľovstva. Pán vysvetľuje prikázania. Nezabiješ. Počuli ste, že bolo povedané starým, nezabiješ. A ktokoľvek by zabil, bude vinný, aby bol vydaný moci súdu. Ale ja vám hovorím, že každý, kto sa hnevá na svojho brata bez príčiny, bude vinný, aby bol vydaný moci súdu. A ktokoľvek by povedal svojmu bratovi, ráka, prázdna hlava, bude vinný, aby bol vydaný moci vysokej rady. A ktokoľvek by povedal blázon, bude vinný, aby bol uvrhnutý do ohnivého pekla. Teda, keby si doniesol svoj dar na oltár a tam by si sa rozpametal, že tvoj brat má niečo proti tebe, nechaj tam svoj dar pred oltárom a choď, najprv sa zmier so svojím bratom a potom príď a obetuj svoj dar. Buď dobre zmýšľajúci a zmier sa rýchlo so svojím protivníkom, dokiaľ si s ním na ceste, aby ťa snáde nevydal protivník sudcovi a sudca by ťa vydal hajdúchovi a uvrhli by ťa do žalára. Amen ti hovorím, že nevídeš otiaľ, dokiaľ nezaplatíš aj posledný halier. Nesudzoložíš. Počuli ste, že bolo povedané starým: Nesudzoložíš. Ale ja vám hovorím, že každý, kto by pozrel na ženu s myšlienkou požiadať ju, už aj sudzoložil s ňou vo svojom srdci. Ak ťa pohoršuje tvoje pravé oko, vylúpni ho a zahoď od seba. Lebo ti je užitočnejšie, aby zahynul jeden z tvojich údov, než aby celé tvoje telo bolo uvrhnuté do pekla. A ak ťa pohoršuje tvoja pravá ruka, otni ju a zahoď od seba, lebo ti je užitočnejšie, aby zahynul jeden z tvojich údov, než aby celé tvoje telo bolo uvrhnuté do pekla. O rozvode Taktiež tiež bolo povedané, že ktokoľvek by prepustil svoju manželku, nech jej dá rozvodný list. Ale ja vám hovorím, že ktokoľvek by prepustil svoju manželku, okrem príčiny smilstva, vedie ju k cudzoložstvu. A ktokoľvek by si vzal za ženu prepustenú, cudzoloží. O prísahe Opäť ste počuli, že bolo povedané starým, Nebudeš krivo prisahať, ale dodržíš Pánovi svoju prísahu. Ale ja vám hovorím, aby ste vôbec neprisahali, ani na nebo, lebo je trónom Božím, ani na zem, lebo je podnožou jeho nôh, ani na Jeruzalem, lebo je mestom toho veľkého kráľa. Ani na svoju hlavu nebudeš prisahať, lebo nemôžeš ani jediný vlas urobiť bielým alebo čiernym. Ale nech je vaša reč Áno, áno. Nie, nie. To, čo je viac nad to, je zo zlého. Oko za oko. Počuli ste, že bolo povedané oko za oko a zub za zub. Ale ja vám hovorím, aby ste sa neprotivili zlému, ale tomu, kto ťa udrie po tvojom pravom líci, nastav aj to druhé. A tomu, kto sa chce s tebou súdiť a vziať tvoju sukňu, nechaj mu aj plášť. A kto ťa bude nútiť, aby si s ním išiel jednu míľu, chod s ním dve. Tomu, kto ťa prosí, daj a od toho, kto si chce od teba niečo vypožičať, sa neodvracaj. Pán káže milovať aj nepriateľov. Počuli ste, že bolo povedané, milovať budeš svojho blížneho a nenávidieť budeš svojho nepriateľa. Ale ja vám hovorím, Milujte svojich nepriateľov, Dobroročte tým, ktorí vás preklínajú, čiňte dobre tým, ktorí vás nenávidia a modlite sa za tých, ktorí vás potupujú a prenasledujú, aby ste boli synmi svojho Otca, ktorý je v nebesiach, lebo svojmu slnku velí vychádzať na zlých aj na dobrých a dáva dážď na spravodlivých aj na nespravodlivých. Lebo keby ste milovali iba tých, ktorí vás milujú, Akú odplatu máte? Či jazda nečinia to isté aj publikáni? A keby ste pozdravovali iba svojich bratov, čo zvláštneho činíte? Či jazda nečinia to isté aj pohania? Vy teda buďte dokonalí, ako váš otec, ktorý je v nebesiach, je dokonalý. Šiesta kapitola O almužne. Vystríhajte sa, aby ste nedávali svoju almužnu pred ľuďmi na to, aby vás videli, lebo ináč nemáte odplatu u svojho otca, ktorý je v nebesiach. Keď teda dávaš almužnu, netrú pred sebou, ako tí pokryci robia v synagógach a na uliciach, aby ich ľudia chválili. Amen vám hovorím, že tam majú svoju odplatu. Ale keď ty dávaš almužnu, nech nevie tvoja ľavica, čo robí tvoja pravica. Aby bola tvoja almužna v skrytosti. A tvoj otec, ktorý vidí v skrytosti, on ti odplatí zjavne. O modlitbe. A keď sa modlíš, nebudeš ako tí pokrytci, lebo oni sa radi modlia stojac v synagógach a na rohoch ulíc, aby ich ľudia videli. Amen vám hovorím, že tam majú svoju odplatu. Ale keď sa ty modlíš. Vojdi do svojej komórky a zavrúť svoje dvere modli sa svojmu otcovi, ktorý je v skrytosti. A tvoj otec, ktorý vidí v skrytosti, odplatí ti zjavne. Ale keď sa modlíte, nežvatlajte ako pohanie, alebo sa domnievajú, že pre tú svoju mnohovravnosť budú vypočutí. Teda nebuďte im podobní, lebo váš otec vie, čo potrebujete, predtým než by ste ho vyprosili. Vy sa teda modlíte takto. Náš Otče, ktorý si v nebesiach, nech sa posvetí Tvoje meno. Nech príde Tvoje kráľovstvo. Nech sa stane Tvoja vôľa, ako v nebi, tak aj na zemi. Daj nám dnes náš každodenný chlieb a odpúzne nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim viníkom a neuvede nás do pokušenia, ale nás zbav zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc, i sláva na veky. Amen. Lebo ak odpustíte ľuďom ich poklesky, odpustí aj vám, váš nebeský otec. Ale ak vy neodpustíte ľuďom ich poklesky, neodpustí ani váš otec vaše poklesky. Opúste. A keď sa postíte, nebuďte ako tí pokrytci zamračení, lebo znetvorujú svoju tvár, aby bolo viditeľné ľuďom, že sa postia. Amen vám hovorím, že už majú svoju odplatu. Ale ty, keď sa postíš, pomáš svoju hlavu a svoju tvár umy, aby nebolo viditeľné ľuďom, že sa postíš, ale tvojmu otcovi, ktorý je v skrytosti, a tvoj otec, ktorý vidí v skrytosti, odplatí ti zjavne. Poklady Svieca tela Mamon Nezhromažďujte si poklady na zemi, kde moľ a hrdza kazí a kde sa zlodeji prekopávajú a kradnú. Ale si zhromažďujte poklady v nebi, kde ani moľ, ani hrdza nekazí a kde sa zlodeji neprekopávajú ani nekradnú. Lebo kde je váš poklad, tam bude aj vaše srdce. Sviecou tela je oko. Keby teda bolo tvoje oko prosté, celé tvoje telo bude plné svetla ale keby bolo tvoje oko zlé, celé tvoje telo bude plné tmy. Ak teda svetlo, ktoré je v tebe, je tmou, aká veľká bude samotná tma? Nikto nemôže slúžiť dvom pánom, lebo buď jedného bude nenávidieť a druhého milovať, buď jedného sa bude pridržať a druhým pohordať. Nemôžete slúžiť Bohu i mamonu. Príklady Vtáky a ľalie preto vám hovorím, nestarajte sa o svoj život, že čo budete jesť, alebo čo budete piť, ani o svoje telo, čím sa odejete. Či nie je život viac ako pokrm a telo ako odev? Pozrite na nebeské vtáky, že nesejú ani nežnú, ani nezromažďujú dostodôl a váš nebeský otec ich živí. A či ich vy oveľa neprevyšujete? A kto z vás, starajúca, môže pridať k veľkosti svojej postavy jeden lakeť? A o odev, že sa staráte? Uvážte polné ľalie, ako rastú. Nepracujú ani nepradú. A hovorím vám, že ani Šalamún v celej svojej sláve nebol tak odiaty ako jedna z nich. Ak teda Boh tak odieva polnú trávu, ktorá dnes je, a zajtra môže byť hodená do pece, či jazda vás nie je oveľa viacej? Ľudia malej viery. Nestarajte sa teda a nehovorte, čo budeme jesť, alebo čo budeme piť, alebo čím sa zaodejeme. Lebo to všetko hľadajú pohania. A veď váš nebeský Otec vie, že to všetko potrebujete. Ale hľadajte najprv kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť. A to všetko vám bude pridané. Teda nestarajte sa o zajtrajší deň, lebo zajtrajší deň sa bude starať o svoje veci. Dosť má deň na svojom trápení. 7. Posudzovačnosť. I voku. Svete nedávať psom. Nesúte, aby ste neboli súdení, lebo akým súdom súdite, takým budete súdení. A akou mierou meriate? Takou vám bude tiež odmerané. A prečo vidíš Ivírko v oku svojho brata a brvno vo vlastnom oku nepozoruješ? Alebo ako povieš svojmu bratovi, daj nech vyberiem Ivírko z tvojho oka, keď hľa brvno je v tvojom vlastnom oku. Pokryče. Najprv vyjmi brvno zo svojho oka a potom prezrieš, aby si vyňal Ivírko z oka svojho brata. Nedávajte to, čo je sveté psom. Ani neháčte svoje perly pred svine, aby ich snad nezašliapali nohami a obrátiať sa neroztrhali vás. Kto prosí, berie. Zákon i proroci. Proste a bude vám dané. Hľadajte a nájdete. Klopte a otvorí sa vám. Lebo každý, kto prosí, berie. Kto hľadá, nachádza a tomu, kto klope, sa otvorí. Alebo kto z vás je človek, ktorý, keby ho jeho syn prosil o chlieb, dal by mu kameň? Alebo aj keby ho prosil o rybu, či mu azda podá hada? Ak teda vy, súd zlí, viete dávať svojim deťom dobré dary, o čo skôr dá váš otec, ktorý je v nebesiach, dobré veci tým, ktorý ho prosia. Všetko teda, čokoľvek by ste chceli, aby vám ľudia činili, to aj vy im činte. Lebo to je zákon, aj proroci. Dve cesty. Vojdite tesnou bránou, lebo je priestraná brána a široká cesta, ktorá vedie do zahynutia, a mnoho je tých, ktorí ňou vchádzajú, lebo je tesná brána a úzka cesta, ktorá vedie do života, a málo je tých, ktorí ju nachádzajú. Falošní proroci: Strom poznať po ovoci. Dajte si pozor na falošných prorokov, ktorí k vám prichádzajú v oučom rúchu, ale vnútri sú dravými vlkmi. Po ich ovoci ich poznáte. Či jazda strnia oberajú hrozno, alebo zbodľačia figy? Tak teda každý dobrý strom rodí dobré ovocie a zlý strom rodí zlé ovocie. Dobrý strom nemôže rodiť zlé ovocie, ani zlý strom rodiť dobré ovocie. Každý strom, ktorý nerodí dobré ovocie, sa vytína a háže na oheň. A tak ich teda po ich ovoci poznáte. Pane, pane. Nie každý, kto mi hovorí, pane, pane, vojde do nebeského kráľovstva, ale ten, kto činí vôľu môjho otca, ktorý je v nebesiach. Mnohí mi povedia vonen deň, pane, pane, či sme neprorokovali v tvojom mene a v tvojom mene démonov nevyháňali a v tvojom mene mnoho divov nečinili? A vtedy im vyznám. Nikdy som vás neznal. Odíte odo mňa, páchatelia neprávosti. Dom na skale a dom na piesku Každého teda, kto počuje tieto moje slová a činí ich, pripodobním rozumnému človeku, ktorý postavil svoj dom na skale – a spustil sa lejak a prišli rieky a zaviali vetry a oborli sa na ten dom a nepadol, pretože bol založený na skale. A každý, kto počuje tieto moje slova a nečiní ich, bude pripodobnený človeku bláznovi, ktorý postavil svoj dom na piesku. A spustil sa lejak a prišli rieky a zaviali vetry a opreli sa o ten dom a padol a jeho pád bol veľký. A stalo sa, keď dokončil Ježiš tieto reči, že žasli zástupy nad jeho učením, lebo ich učil ako taký, ktorý má právo a moc, a nie ako ich zákonníci. 8. kapitola Malomocný A keď zišiel z vrchu, išlo za ním mnoho zástupov. A hľa, malomocný pristúpiac, klaňal sa mu a vravel, Pane, Keby si chcel, môžeš ma očistiť. A Ježiš vystrel ruku, dotkol sa ho a povedal: Chcem. Buď čistý. A hneď bolo očistené jeho malomocenstvo. A Ježiš mu riekol: Hľaď, aby si o tom nikomu nepovedal, ale choď, ukaž sa kniazovi a obetuj dar, aký nariadil Mojžiš, im na svedectvo. Stotník a jeho nemocný sluha. A keď vošiel Ježiš do Kafarnauma, pristúpil k nemu stotník, ktorý ho prosil a hovoril, Pane, môj služobník leží doma porazený a hrozne sa trápi. A Ježiš mu riekol, Ja prídem a uzdravím ho. A stotník odpovedal a riekol, Pane, nie som hodný, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz len slovo a môj služobník bude uzdravený lebo vedia, ja som človek pod mocou iných, majúc pod sebou vojakov. A keď poviem tomuto choď, tak ide. A inému príď a príde. A svojmu sluhovi učiň toto a učiní. Keď to počul Ježiš, zadivil sa a povedal tým, ktorí išli za ním. Ámeň vám hovorím, že ani v Izraeli som nenašiel takú veľkú vieru. Ale vám hovorím, že mnohí prídu od východu aj od západu a budú stolovať s Abrahámom, Izákom a Jakobom v Nebeskom kráľovstve. Ale synovia kráľovstva budú vyvrhnutí do vonkajšej tmy. Tam bude plač a škrípanie zubami. A potom riekol Ježiš Stotníkovi. Choď! A ako si uveril, tak nech sa ti stane. A jeho služobník bol uzdravený v tú hodinu. Petrova svokra. A keď prišiel Ježiš do domu Petrovho, videl jeho svokru, že leží a má horúčku. A dotkol sa jej ruky a hneď ju opustila horúčka. A vstala a posluhovala im. A keď bol večer, priviedli mu mnohých posadnutých démonmi a on slovom vyhnal nečistých duchov a všetkých ktorý sa mali zle uzdravil, aby sa naplnilo, čo bolo povedané skrze proroka Izaiáša, ktorý povedal, on vzal naše nemoci a niesol naše neduhy. Pán žiada nezištné a rozhodné nasledovanie. A Ježiš, vidiac mnohé zástupy okolo seba, rozkázal preplaviť sa na druhú stranu. A pristúpil nejaký zákonník a povedal mu, učiteľu, pôjdem za tebou kamkoľvek pôjdeš. A Ježiš mu povedal, líšky majú svoje skrýše a nebeský vtáci svoje hniezda, ale syn človeka nemá, kde by hlavu sklonil. A iný z jeho učeníkov mu povedal, pane, dovol mi najprv odísť a pochovať svojho otca. Ale Ježiš mu povedal, poď za mnou a nechaj, nech mŕtvi pochovajú svojich mŕtvych pán utíši more. A keď vstúpil do lode, išli za ním jeho učeníci. A hľa, veľká búrka povstala na mori, takže vlny prikrývali loď a on spal. A pristúpiac jeho učeníci zobudili ho a hovorili, páne, zachráň nás, hynieme. A on im povedal, Čo sa bojíte, ľudia malej viery? Vtedy vstal, pohrozil vetrom a moru a nastalo veľké ticho. A ľudia sa divili a vraveli, aký je toto človek, že ho aj vetri, aj more poslúchajú. Dvaja posadnutí v Gergezeji A keď prišiel na druhú stranu do zeme Gergežanov, stretli sa s ním dvaja posadnutí démonmi, išli z hrobov, náramne strašní, takže nikto nemohol prejsť tou cestou popri nich. Ahľa! kričali a hovorili, čo máme s tebou, Ježišu, synu Boží? Prišiel si sem pred časom nás trápiť? A nedaleko od nich bolo veľké stádo pasúcich sa svíň. A démoni ho prosili a hovorili, ak nás vyháňaš, dovoľ nám odísť do toho stáda svíň. A povedal im, chote. A oni výjdúc odišli do svíň. A hľa, Celé to stádo sviň sa zrútilo dolu úbočím do mora a zahynuli potopiať sa vo vodách. A pastieri utiekli a odíduc do mesta porozprávali všetko aj o tých posadnutých. A tu vyšlo celé to mesto oproti Ježišovi a keď ho videli, prosili ho, aby odišiel z ich kraja. 9. kapitola Porazený a vstúpiac do lode preplavil sa na druhú stranu a prišiel do svojho vlastného mesta. A hľa, priniesli mu porazeného položeného na ležisku. A keď videl Ježiš ich vieru, povedal porazenému: Dúfaj, dieťa, odpustené sú ti tvoje hriechy. A hľa, niektorí zo zákonníkov povedali sami v sebe: Tento sa rúha. Ale Ježiš, vidiac ich myšlienky, povedal: Prečo vy myslíte zlé veci vo svojich srdciach? Lebo čože je ľahšie povedať, odpustené sú ti hriechy, a či povedať, vstaň a choď. Ale aby ste vedeli, že syn človeka má moc na zemi odpúšťať hriechy, vtedy povedal porazenému, vstaň, vezmi svoje ležisko a choď domov. A on vstal a odišiel domov. A keď to videli zástupy, divili sa a oslavovali Boha, ktorý dal ľuďom takú moc. Povolanie Matúša A keď išiel otejali Ježiš, videl človeka menom Matúš sedieť na cle a povedal mu, poď za mnou, a vstal a išiel za ním. A stalo sa, keď sedel Ježiš v jeho dome za stolom, že hľa, prišli mnohí publikáni a hriešnici a stolovali spolu s Ježišom i s jeho učeníkmi. A keď to videli farizeovia, hovorili jeho učeníkom, prečo váš učiteľ je s publikánmi a hriešnikmi? A Ježiš, počujúc to, povedal im, zdraví nepotrebujú lekára, ale nemocný. Ale chodte a naučte sa, čo je to. Milosrdenstvo chcem a nie obeď, lebo neprišiel som volať spravodlivých, ale hriešných k upokániu. Opúste. Záplata. Víno. Vtedy pristúpili k nemu učeníci Jánovi a povedali, prečo sa my často postíme i farizeovia a tvoji učeníci sa nepostia? A Ježiš im povedal, či môžu svadobníci smútiť, kým je s nimi ženích? Ale prídu dni, keď bude odňatý od nich ženích a vtedy sa budú postiť. A veď nikto neprišíva záplatu zo surového súkna na staré rúcho, lebo jeho plnosť by otrhla kus z toho rúcha a bola by ešte horšia diera. Ani nevlievajú nové víno do vedchých kožíc, lebo ináč by sa kožice potrhali a aj víno by sa vylialo, aj kožice by sa zahubili, ale nové víno do nových kožíc a zachované je oboje. Skriesenie kniežacej céry že natrpiaca na krvotok. Keď im to hovoril, tu hľa prišlo isté knieža, klaňalo sa mu a hovorilo. Moja dcéra teraz zomrela, ale poď a polož na ňu svoju ruku a bude žiť. A Ježiš vstal a išiel za ním i jeho učeníci. A hľa nejaká žena, ktorá 12 rokov trpela na krvotok, pristúpila odzadu a dotkla sa dole okraja jeho rúcha, lebo riekla sama v sebe, len keď sa dotknem jeho rúcha, budem uzdravená. A Ježiš obrátiac sa a vidiac ju povedal, dúfaj, céra, tvoja viera ťa uzdravila. A žena bola zdravá od tej hodiny. A keď prišiel Ježiš do domu kniežaťa a videl pískajúcich, napíšťali a zástup, robiaci ruch a nepokoj, povedal im, Odíte, lebo dievčatko nezomrelo, ale spí. A vysmievali sa mu. A keď bol vyhnaný zástup, vošiel, chopil dievčatko za ruku a vstalo. A tento chýr sa rozniesol o ňom po celej tej zemi. Dvaja slepí. A keď išiel otiali Ježiš, išli za ním dvaja slepí, ktorí kričali a hovorili, zmiluj sa nad nami, synu Dávidov. A keď vošiel do domu, pristúpili k nemu slepí a Ježiš im povedal, či veríte, že to môžem učiniť. A oni mu povedali, áno, pane. Vtedy sa dotkol ich očí a povedal, nech sa vám stane podľa vašej viery. A hneď sa im otvorili oči a Ježiš im prísne zakázal a povedal. Hľadte, aby sa o tom nikto nedozvedel. Ale oni vyšli a rozhlásili ho po celej tej zemi. Nemý posadnutý. A keď oni vychádzali tu hľa, priviedli mu nemého človeka posadnutého démonom. A keď bol démon vyhnaný, hovoril nemý. Vtedy sa divili zástupy a vraveli, nikdy nebolo nič také vidieť v Izraeli. Ale farizeovia hovorili, kniežaťom démonov vyháňa démonov. A Ježiš chodil po všetkých tých mestách a mestečkách a učil v ich synagógach a kázal evanilium kráľovstva a uzdravoval každý neduch i každú chorobu medzi ľudom. A keď videl tie zástupy, hlbokou ľútosťou bol pohnutý nad nimi, že boli zmorení a rozptýlení ako ovce nemajúce pastiera. Vtedy povedal svojim učeníkom – Žatvy je mnoho, ale robotníkov je málo. Teda proste pána žatvy, aby vyslal robotníkov do svojej žatvy. 10. kapitola Pán poveruje kázaním a splnomocňuje svojich dvanástich učeníkov. A privolajúci svojich dvanástich učeníkov, dal im právo a moc nad nečistými duchmi, aby ich vyháňali a aby uzdravovali každý neduch a každú chorobu. A mená tých dvanástich apoštolov sú tieto. Prvý Šimon, zvaný Peter, a Andrej, jeho brat, a Jakob Zebedeov a Ján, jeho brat. Filip, Bartolomej, Tomáš, Colný Matúš, Iako Balfeov, Lebeus, ktorému bolo dané príjmeno Tadeus, Šimon Kananický a Judáš Iškariotský, ktorý ho aj zradil. Týchto dvanástich poslal Ježiš a prikázal im. Na cestu pohanov nechote a do mesta Samaritánov nevojdite, ale radšej chote k strateným ovciam domu Izraelovho. Chodte a kážte hovoriac, že sa priblížilo nebeské kráľovstvo. Nemocných uzdravujte, malomocných očisťujte, mŕtvych krieste, démonov vyháňajte. Zdarma ste dostali, zdarma dajte. Neberte zo sebou zlata ani striebra, ani obecného kovu do svojich opaskov, ani kapsu na cestu, ani po dve košele, ani sandály, ani palice, lebo robotník je hodný svojho pokrmu. A do ktoréhokoľvek mesta alebo mestečka vojdete, povypitujte sa, kto by v ňom bol toho hodný, a tam zostaňte, dokiaľ nevídete. A vchádzajúc do domu, pozdravte ho. A keď bude dom hodný, nech príde naň váš pokoj, a keď nebude hodný, nech sa váš pokoj navráti k vám. A ktokoľvek by vás neprijal ani nevypočul vaše slová, idúc z toho domu alebo z toho mesta, vytraste prach svojich nôh. Ameň vám hovorím, že znesiteľnejšie bude zemi Sodomanov a Gomoranov v deň súdu, než tomu mestu. Ovce medzi vlkmi Hľa, ja vás posielam ako ovce medzi vlkou, teda buďte opatrní ako hady a prostí ako holuby. Vystríhajte sa ľudí, lebo vás budú vydávať z vás pred vysoké cirkevné rady a vo svojich synagógach vás budú bičovať. Áno, i pred vladárov, i pred kráľov budete vodení pre mňa, na svedectvo im, aj pohanom. A keď vás vydajú, nestarajte sa, ako alebo čo by ste mali hovoriť, lebo vám bude dané v tú hodinu, čo budete mať hovoriť. Lebo nie ste to vy, ktorí hovoríte, ale duch vášho otca, ktorý hovorí vo vás. Lebo brat brata vydá na smrť a otec dieťa. A povstanú deti na rodičov a usmrtia ich. A budete nenávidení všetkými pre moje meno. Ale ten, kto zotrvá do konca, bude spasený. A keď vás budú prenasledovať v tomto meste, utečte do iného, lebo ameň vám hovorím, že nedokončíte miest Izraelových, dokiaľ nepríde syn človeka. Učeník nie je nad svojho učiteľa, ani sluha nad svojho pána. Dosť je učeníkovi, aby bol ako jeho učiteľ, a sluha, aby bol ako jeho pán. Ak domáceho pána nazvali Belzebúbom, čím väčšmi jeho domácich? Teda nebojte sa ich, lebo nič nie je skryté, čo by nemalo byť odkryté, ani tajné, čo by sa nemalo zvedieť čo vám hovorím v tme, povedzte na svetle. A to, čo počujete do ucha, hlásajte na domoch. A nebojte sa tých, ktorí vraždia telo a ktorí nemôžu zavraždiť dušu, ale sa radšej bojte toho, ktorý môže i dušu, i telo zatratiť v pekle. Či sa nepredávajú dva vrabce za groš, ale ani jeden z nich nepadne na zem bez vášho otca. Ale vám sú ešte aj všetky vlasy na hlave spočítané. Teda nebojte sa, vy ste drahší nad mnoho vrabcov. Každého teda, kto mňa vyzná pred ľuďmi, vyznám i ja pred svojim otcom, ktorý je v nebesiach. A kto by mňa zaprel pred ľuďmi, toho i ja zapriem pred svojim otcom, ktorý je v nebesiach. Nedomnievajte sa, že som prišiel dať pokoj na zem. Neprišiel som dať pokoj, ale meč lebo som prišiel rozdeliť človeka proti jeho otcovi a céru proti jej materi a nevestu proti jej svokre. A nepriateľmi človeka budú jeho domáci. Ten, kto má radšej otca alebo matera ako mňa, nie je ma hodný. A kto má radšej syna alebo céru ako mňa, nie je ma hodný. A kto neberie svoj kríž a nejde za mnou, nie je ma hodný. Kto nájde svoju dušu, stratí ju. A kto pre mňa stratí svoju dušu, nájde ju. Kto vás prijíma, mňa prijíma. A kto mňa prijíma, prijíma toho, ktorý ma poslal. Kto prijíma proroka v mene proroka, dostane odplatu proroka. A kto prijíma spravodlivého v mene spravodlivého, dostane odplatu spravodlivého. A ktokoľvek by napojil jedného z týchto malých, čo len pohárom čerstvej vody, v mene učeníka, ameň vám hovorím, že nestratí svoju odplatu. 11. Kapitola. Jánovi poslovia u pána a pánovo svedectvo o Jánovi A stalo sa, keď dokončil Ježiš dávať svojim učeníkom rozkazy, že odišiel o aby učil a kázal v ich mestách. A Ján, keď počul v žalári o skutkoch Kristových, poslal dvoch svojich učeníkov a riekol mu, či si ty ten, ktorý má prísť, a či máme čakať iného. A Ježiš odpovedal a riekol im, a zvestujte Jánovi, čo počujete a vidíte. Slepí vidia, chromí chodia, malomocní sa čistia, hluchí počujú, mŕtvi vstávajú z mŕtvych a chudobným sa zvestuje evanielium. A blahoslavený je ten, kto by sa nepohoršil na mne. A keď oni odišli, začal Ježiš hovoriť zástupom o Jánovi: Čo ste vyšli na púšť vidieť? Trstinu, ktorá sa kláti vetrom? Alebo čo ste vyšli vidieť? Človeka odiateho mekým rúchom? Veď hľa, tí, ktorí nosia meké rúcho, sú v kráľovských domoch. Alebo na čo ste vyšli? Vidieť proroka? Bá, hovorím vám, že i viac ako proroka lebo toto je ten, o ktorom je napísané hľa ja posielam svojho aniela pred tvojou tvárou ktorý pripraví tvoju cestu pred tebou ameň vám hovorím že nepovstal medzi splodenými zožien väčší nad Jána krstiteľa ale ten kto je menší v nebeskom kráľovstve je väčší ako on a od dní Jána krstiteľa až doteraz trpí nebeské kráľovstvo násilie a tí, ktorí činia násilie, uchvacujú ho. Lebo všetci proroci aj zákon prorokovali až po Jána. A ak chcete prijať, on je Eliáš, ktorý mal prísť. Kto má uši, aby počul, nech počuje. Kto sa nechce dať usvedčiť o hriechu, toho neusvedčíš. No komu mám pripodobniť toto pokolenie? Podobné je deťom, ktoré sedia na námestiach a volávajú na svojich kamarátov a hovoria Pískali sme vám a netancovali ste. Žalostne ako nad sme nariekali a neplakali ste. Lebo prišiel Ján nejediac ani nepíjúc a hovoria Má démona. Prišiel syn človeka jediac a píjúc a hovoria Hľa, človek žráč a pijan vína, priateľ publikánov a hriešnikov a je ospravedlnená múdrosť svojimi deťmi. Pán karhá nekajúce mestá Vtedy začal karhať mestá, v ktorých sa udialo najviac jeho divov, že neučinili pokánie. Beda ti, Korazim, beda ti, Betsaida, lebo keby sa v Týre a v Sidone boli udiali divy, ktoré sa udiali vo vás, dávno by vo Vrecovine a v Popole boli činili pokánie. No hovorím vám, že Týru a Sidonu bude znesiteľnejšie v deň súdu ako vám. A ty, Kafarnaum, ktoré si vyvýšené až do neba, budeš zvrhnuté až do pekla. Lebo keby sa v Sodome boli diali divy, ktoré sa diali v tebe, bola by zostala až do dnešného dňa. Avšak hovorím vám, že zemi Sodomanov bude znesiteľnejšie v deň súdu ako tebe. Pán chváli Otca volá obťažených. Toho času odpovedal Ježiš a riekol. Ďakujem ti, otče, páne neba i zeme, že si skryl tieto veci pred múdrymi a rozumnými a zjavil si ich nemluvňatám. Áno, otče, lebo tak sa ti to ľúbilo. Všetko mi je vydané od môjho otca a nikto nezná syna, iba otec. Ani otca nezná nikto, iba syn. A ten, komu by syn chcel zjaviť. Poďte ku mne všetci, ktorí pracujete a ste obťažení, a ja vám dám odpočinutie. Vezmite moje jarmo na seba a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom a nájdete odpočinutie svojim dušiam. Lebo moje jarmo je užitočné a moje bremeno ľahké. 12. kapitola Učeníci sú zhladní, trhajú v sobotu klasy. Toho času išiel Ježiš v sobotu s jatinami a jeho učeníci sú hladný, začali trhať klasy a jesť. A keď to videli farizeovia, povedali mu, hľa, tvoji učeníci robia to, čo sa nepatrí robiť v sobotu. A on im povedal, či ste nečítali, čo urobil Dávid, keď bol hladný, on i tí, ktorí boli s ním, ako vošiel do domu Božieho a jedol chleby predloženia, ktoré sa mu nepatrilo jesť ani tým, ktorí boli s ním, iba samým kňazom? Alebo či ste nečítali v zákone, že v sobotu kňazi v chráme poškvrňujú sobotu a sú bez viny? No hovorím vám, že tu je väčší ako chrám. A keby ste boli vedeli, čo je to, milosrdenstvo chcem a nie obeď, neboli by ste odsúdili nevinných. Lebo syn človeka je pánom aj soboty. Pán uzdravuje v sobotu. A odíduc odtiaľ prišiel do ich synagógy. A hľad bol tam človek, ktorý mal uschlú ruku. A opýtali sa ho a riekli, či sa smie v sobotu uzdravovať, aby ho obžalovali. A on im povedal, kto z vás bude taký človek, ktorý keď bude mať jednu ovcu a keby mu spadla v sobotu do jamy, či ju azda nepochytí a nevytiahne? A okolko viac je človek než ovca? Preto sa smie v sobotu dobré robiť. Vtedy povedal človeku, vystri svoju ruku. A vystrel a ruka bola zase zdravá ako tá druhá a farizeovia výjdúc otiaľ radili sa proti nemu, ako by ho zmárnili. Ale Ježiš to spoznal a ušiel otiaľ. Hľa, môj služobník. A išlo za ním mnoho zástupov a uzdravili ich všetkých a zakázal im prísne, aby ho nezjavili, aby sa naplnilo to, čo bolo povedané skrze proroka Izaiáša, ktorý povedal – Hľa môj služobník, ktorého som vyvolil, môj milovaný, v ktorom sa zalúbilo mojej duši. Položím svojho ducha na neho a bude zvestovať národom súd. Nebude sa vadiť, ani nebude kričať, ani nikto nebude počuť na ulici jeho hlasu. Nalomenú trstinu nedolomí a tlejúci knúod nevyhasí, dokiaľ neprivedie súd k víťastvu. A v jeho mene budú dúfať národy nemý posadnutý, Belzebúb, rúhanie sa svetému duchu. Vtedy mu doviedli posadnutého démonom, slepého a nemého a uzdravil ho tak, že ten slepý a nemý i hovoril, i videl. A všetky tie zástupy žasli a vraveli, či nie je toto ten syn Dávidov. Ale keď to počuli farizeovia, povedali, tento nevyháňa démonov iba Belzebúbom, kniežaťom nad démonmi. A Ježiš, poznajúc ich myšlienky, povedal im Každé kráľovstvo rozdelené proti sebe pustne A žiadne mesto rozdelené proti sebe Alebo tie, že žiadny dom rozdelený proti sebe neobstojí A ak Satan vyháňa Satana, sám zo so sebou je rozdelený A ako teda obstojí jeho kráľovstvo? A ak ja vyháňam démonov Belzebúbom Vaši synovia ich kým vyháňajú? Preto oni budú vašimi sudcami ale ak ja vyháňam démonov duchom Božím, vtedy nečakane prišlo k vám kráľovstvo Božie. Alebo ako môže niekto vojsť do domu silného a zlúpiť jeho náradie, keby najprv nepoviazal toho silného? Len potom olúpi jeho dom. Ten, kto nie je so mnou, je proti mne, a kto nezhromažďuje so mnou, rozptyľuje. Preto vám hovorím, že každý hriech a každé rúhanie bude odpustené ľuďom, ale rúhanie sa proti duchu nebude odpustené ľuďom. A kto by povedal slovo proti synovi človeka, bude mu odpustené. Ale kto by povedal proti svetému duchu, nebude mu odpustené ani v tomto veku, ani v budúcom. Strom poznať po ovocí. Zlý a dobrý poklad. Ale urobte strom dobrým a urobíte i jeho ovocie dobrým, alebo urobte strom zlým a urobíte i jeho ovocie zlým, lebo strom sa pozná po ovoci. Plemeno vreteníc: Ako vy môžete vravieť dobré veci, keď ste zlí? Lebo čím je preplnené srdce, to hovoria ústa. Dobrý človek z dobrého pokladu srdca vynáša dobré veci, a zlý človek zo zlého pokladu vynáša zlé veci. Ale hovorím vám, že z každého prázdneho slova, ktoré povedia ľudia, vydajú počet v deň súdu. Lebo zo svojich slov budeš ospravedlnený a zo svojich slov budeš odsúdený. Farizeovia vyhľadávajú znamenie. Vtedy mu odpovedali niektorí zo zákonníkov a z farizeov a povedali: "Učiteľu, chceme od teba vidieť znamenie." Ale on odpovedal a riekol im: Pokolenie zlé a cudzoložné vyhľadáva znamenie, ale nebude mu dané znamenie iba znamenie proroka Jonáša. Lebo ako bol Jonáš v bruchu veľryby tri dni a tri noci, tak bude i syn človeka v srdci zeme tri dni a tri noci. Mužovia z Ninive povstanú na súde s týmto pokolením a odsúdia ho, lebo činili pokánie nakázeň Jonášovu a hľa, tu je viac ako Jonáš. Kráľovná juhu vstane na súde s týmto pokolením a odsúdi ho, lebo prišla z ďalekých končín zeme počuť múdrosť Šalamúnovu a hľaduje viac ako Šalamún. Navracajúci sa nečistý duch Ale keď vyjde nečistý duch z človeka, chodí po miestach, kde nie je to vody, hľadajúc odpočinutie a nenachádza. Vtedy hovorí, Navrátim sa do svojho domu, odkiaľ som vyšiel. A keď príde, nájde ho prázdny, vymetený a vyzdobený. Vtedy ide a vezme zo so sebou sedem iných duchov, horších ako je sám. A vojdúc prebývajú tam a posledné veci toho človeka bývajú horšie ako prvé. Tak sa stane i tomuto zlému pokoleniu. Matka i bratia pánovi. A kým ešte hovoril zástupom, hľa prišli a stáli vonku jeho matka i jeho bratia, hľadajúc príležitosť s ním prehovoriť. A kto si mu povedal, hľa tvoja matka i tvoji bratia stoja vonku a chcú s tebou hovoriť. Ale on, odpovedajúc, riekol tomu, kto mu to povedal, kto je moja matka a kto sú moji bratia? A vzťahnúť svoju ruku na svojich učeníkov povedal, hľa moja matka i moji bratia. Lebo ktokoľvek by činil vôľu môjho otca, ktorý je v nebesiach, ten je mojím bratom i sestrou i matkou. 13. kapitola Sedem podobenstiev na kráľovstvo Božie Rozsievač V ten deň vyšiel Ježiš z toho domu a sadol si pri mori. A zišlo sa k nemu mnoho zástupov, takže vstúpil do lode a sadol si tam a celý zástup stál na brehu. A hovorili mnoho v podobenstvách a vravel, hľa vyšiel šiel rozsievať, aby rozsieval. A keď rozsieval, niektoré zrnká padli vedľa cesty a prišli vtáci a zozobali ich. A iné padli na skalnaté miesta, kde nemali mnoho zeme a hneď vzišli, pretože nemali hlbokosť zeme. Ale keď vyšlo slnko, vyhoreli a pretože nemali koreň, vyschli. A iné padli do trňa a trnie vzrástlo a udusilo ich. A zase iné padli na dobrú zem a vydali úžitok niektoré sto, niektoré 60 a niektoré 30. Kto má uši na to, aby počul, nech počuje. A pristúpili učeníci a povedali mu, prečo im hovoríš v podobenstvách? A on odpovedal a riekol im, vám je dané poznať tajomstvá nebeského kráľovstva, ale tamtým nie je dané. Lebo kto má, tomu bude dané a rozhojní sa mu. Ale kto nemá, od toho bude odňaté i to, čo má. V podobenstvách im hovorím preto, že hľadiac nevidia a čujúc nepočujú ani nerozumejú a plní sa na nich proroctvo Izaiášovo, ktoré hovorí Počuť počujete, ale neporozumiete. A hľadieť i hľadieť budete, ale neuvidíte. Lebo stučnelo srdce tohoto ľudu. Ušami ťažko počuli a svoje oči zažmúrili, aby snáď nejako očami nevideli. Ušami nepočuli, srdcom neporozumeli a neobrátili sa a uzdravil by som ich. Ale vaše oči sú blahoslavené, že vidia a vaše uši, že počujú. Lebo ameň vám hovorím, že mnohí proroci a spravodliví si žiadali vidieť to, čo vy vidíte a nevideli, a počuť, čo vy počujete a nepočuli. Vy teda počujete podobenstvo o rozsievačovi. Keď ktokoľvek počuje slovo o tom kráľovstve a nerozumie, prichádza ten zlý a uchvacuje to, čo mu bolo zasiate do srdca. To je ten posiatý vedľa cesty – a na skalné miesta posiatý je ten, kto počuje slovo a hneď ho príjma s radosťou. Ale nemá v sebe koreň, ale je dočasný a keď nastane súženie alebo prenasledovanie pre slovo, hneď sa pohoršuje. A zase posiatý do trnia je ten, kto počuje slovo, ale starosť tohoto sveta a zvod bohatstva udúša slovo a býva bez úžitku. Ale na dobrú zem posiatý je ten, kto počuje slovo a rozumie, a kto už potom naozaj donáša úžitok a síce niekto donáša 100, niekto 60 a niekto 30. Kúkoľ Predložil im aj iné podobenstvo povediac. Nebeské kráľovstvo je podobné človeku, ktorý zasial dobré semeno na svojom poli. Ale kým ľudia spali, prišiel jeho nepriateľ a nasial kúkol medzi pšenicu vonkoncom popoli a odišiel. Keď potom zrástla bylina a doniesla plot, vtedy sa ukázal i kúkol. A pristúpili sluhovia hospodárovi a povedali mu, Pane, či si ty nenasial dobré semeno na svojom poli? Skadial, že sa teda vzal kúkol. A on im povedal, Človek nepriateľ to urobil. A sluhovia mu riekli, či chceš teda, aby sme išli a zozbierali ho? A on povedal: Nie, aby ste snáď zbierajúc kúkol nejako spolu s ním, nevytrhali aj pšenicu. Nechajte oboje spolu rásť až do žatvy. A včas žatvy poviem žencom: Zoberte najprv kúkol a poviažte ho do snopov na spálenie, ale pšenicu zveste do mojej stodoly. Horčičné zrno. A zase iné podobenstvo im predložila, povedal. Nebeské kráľovstvo je podobné horčičnému zrnu, ktoré vzal človek a zasial na svojom poli, ktoré to zrno je menšie od všetkých takých semien, ale keď zrastie, je väčšie ako iné byliny a býva z neho strom, takže prichádzajú nebeskí vtáci a robia si hniezda na jeho vetvách. Kvas A ešte iné podobenstvo im rozprával. Nebeské kráľovstvo je podobné kvasu, ktorý vzala žena a zarobila do troch mierok múky, až všetko skyslo. Toto všetko hovoril Ježiš v podobenstvách zástupom a bez podobenstva im nehovoril nič, aby sa naplnilo to, čo bolo povedané skrze proroka, ktorý hovoril. Otvorím svoje ústa v podobenstvách, budem vyprávať veci skryté od založenia sveta. Vysvetlenie o kúkoli Vtedy zanechajúc Ježiš zástupy, išiel do domu. A pristúpili k nemu jeho učeníci a povedali mu, vylož nám podobenstvo o tom kúkoli toho poľa. A on odpovedal a riekol im, ten, kto rozsieva dobré semeno, je syn človeka, a pole je svet, a dobré semeno sú synovia kráľovstva. Kúkoľ sú synovia toho zlého, nepriateľ, ktorý ich nasial, je diabol, Žatva je skonanie sveta a ženci sú anieli. A teda ako sa zbiera kúkoľa a páli ohňom, tak bude aj pri skonaní tohoto sveta. Syn človeka pošle svojich anielov a vyberú z jeho kráľovstva všetky pohoršenia a tých, ktorí páchajú neprávosť a uvrhnú ich do ohnivej pece. Tam bude plač a škrípanie zubami. Vtedy sa budú spravodliví skvieť ako slnko v kráľovstve svojho otca. Kto má uši na to, aby počul, nech počuje. Poklad. Nebeské kráľovstvo je podobné pokladu skrytému na poli, ktorý keď našiel človek, skryl a od radosti ide a predáva všetko, čo má, a kúpi to pole. Perly. Zase je nebeské kráľovstvo podobné človeku kupcovi, ktorý hľadal krásne perly a ktorý nájduc jednu drahocenú perlu odišiel a predal všetko, čo mal, a kúpil ju. Sieť Opäť je nebeské kráľovstvo podobné vlečnej sieti, spustenej do mora a tiahnucej zo sebou tvory z každého druhu, ktorú, keď bola naplnená, vytiahli na breh a sadnúci zobrali čo dobré do nádob a čo zlé vyhádzali von. Tak bude skonaní sveta. Výdu a a oddelia zlých spomedzi spravodlivých a uvrhnú ich do ohnivej pece. Tam bude plač a škrípanie zubami. A Ježiš im riekol, či ste porozumeli tomuto všetkému? A oni mu povedali, áno, pane. A on im povedal, preto každý učený v zákone, získaný za učeníka v nebeskom kráľovstve, je podobný človeku hospodárovi, ktorý vynáša zo svojho pokladu nové i staré veci pán opovrhnutý vo svojom domove, jeho bratia a sestry. A stalo sa, keď dopovedal Ježiš tie podobenstvá, že sa pobral predžotiaľ a príduc do svojej očiny, učili ich v ich synagóge, takže žasli a hovorili, odkiaľ má tento tú múdrosť a tie divy? Či nie je toto syn toho tesára? Či sa nevolá jeho matka Mária a jeho bratia Jakob a Jozes a Šimon a Judas? A či nie sú všetky jeho sestry u nás? Odkiaľ teda má tento všetko toto? A urážali sa na ňom. A Ježiš im povedal, prorok nie je bez octi iba vo svojej očine a vo svojom dome. A neučinil tam mnoho divov pre ich neveru. 14. kapitola. Zavraždenie Jána Krstiteľa V tom čase počul Herodes jedno z tamojších štyroch kniežat chýr o Ježišovi a povedal svojim služobníkom To je Ján Krstiteľ, on vstal z mŕtvych a preto pôsobia v ňom tie divotvorné moci. Lebo Herodes chopil Jána a poviazal ho a vsadil do žalára pre Heródiadu ženu Filipa svojho brata. Lebo Ján mu hovoril, nepatrí sa ti ju mať. A chcel ho zabiť, ale sa bál ľudu, lebo ho mali za proroka. Ale potom, keď slávili narodeniny Heródesove, tancovala dcéra Heródiady v prostriedku a zalúbila sa Herodesovi. A preto jej slúbil s prísahou, že jej dá čokoľvek by si žiadala, a ona, súd navedená od svojej matere, povedala. Daj mi tu na mise hlavu Jána Krstiteľa. A kráľ sa zarmútil, ale pre prísahu a pre spolustolujúcich rozkázal dať. A pošlúc kata stial Jána v žalári. A donesená bola jeho hlava na mise a daná dievčaťu a zaniesla svojej materi. Potom tam prišli jeho učeníci, vzali jeho telo a pochovali ho. A prišli a zvestovali to Ježišovi. A keď to počul Ježiš, odišiel odtiaľ na lodi na pusté miesto osobitne a počujúc o tom zástupy, išli pešo za ním z tých miest. Nasýtenie 5 tisícich A keď vyšiel otia Ježiš, videl veľký zástup a zľutoval sa nad nimi a uzdravoval ich chorých. A keď bolo večer, pristúpili k nemu jeho učeníci a povedali, miesto je tu pusté a čas už prešiel. Prepusti zástupy, aby odíduť do mestečiek nakúpili si potravu. Ale Ježiš im povedal, nie je im treba odísť, dajte im vyjesť. A oni mu povedali, máme tu iba 5 chlebov a dve ryby. A on im povedal, doneste mi ich sem. A rozkázal zástupom, aby si posadali na tráve a vzal tých 5 chlebov a tie dve ryby a vzhliadnúc do neba požehnal a lámuc dával chleby učeníkom a učeníci dávali zástupom. A jedli všetci a nasítili sa a zozbierali, čo zostalo z výšených kúskov, dvanáct plných košov. A tých, ktorí jedli, bolo asi 5000 mužov, okrem žien a detí. A Ježiš hneď prinútil svojich učeníkov, aby vstúpili do lode a predišli ho na druhú stranu, dokiaľ vraj nerozpustí zástupy. Pán chodí po mori a potom uzdravuje v Genezarete. A rozpustiať zástupy vyšiel na vrch osobitne modlica. A keď bol večer, bol tam sám. A loď už bola uprostred mora zmietaná vlnami, pretože bol odporný vietor. Potom za štvrtej stráže v noci prišiel k nim Ježiš chodiac po mori. A učeníci, vidiac ho chodiť po mori, zľakli sa a vraveli, že je to nejaká obluda a skrýkli od strachu. Ale Ježiš hneď prehovoril k ním a povedal, Dúfajte, ja som, nebojte sa. A Peter mu odpovedal a riekol, Pane, ak si to ty, rozkáž mi, aby som prišiel za tebou po vodách. A on povedal, poď. A Peter, zostúpiac z lode, chodil po vodách a prišiel k Ježišovi. Ale hľadiac na silný vietor, začal sa báť a počnúť sa noriť z kríkola, povedal, Pane, zachráň ma. A Ježiš hneď vystrel ruku, zachytil ho a povedal mu, Človeče malej viery, prečo si pochyboval? A keď vyšli hore do lode, utíchol vietor. A tí, ktorí boli na lodi, pristúpili, klaňali sa mu a hovorili, si sí naozaj syn Boží. A preplaviať sa prišli do zeme Genezareta. A keď ho poznali mužovia toho miesta, rozposlali poslov po celom tom okolí a podonášali mu všetkých, ktorí sa zlemali a prosili ho, aby im dovolil, aby sa aspoň dotkli lemu jeho rúcha a ktorí sa ho dotkli, ozdraveli. 15. kapitola Čo poškvrňuje človeka? Vtedy prišli k Ježišovi zákonníci a farizeovia z Jeruzalema a povedali mu – Prečo prestupujú tvoji učeníci podané ustanovenie starších, lebo si neumývajú ruky, keď majú jesť chlieb? A on odpovedal a riekol im: Prečo vy prestupujete prikázanie božie pre svoje podané ustanovenie? Lebo veď Boh prikázal a povedal: Cti svojho otca i svoju mať, a kto by zlorečil otcovi alebo materi, nech zomrie. Ale vy hovoríte: ktokoľvek by povedal otcovi alebo materi, dar Bohu je to, čím by som ti mohol pomôcť a nebude ctiť svojho otca alebo svojej matere, bude bez viny. A tak ste zbavili prikázanie Božie moci pre svoje podané ustanovenie. Pokryci. Dobre prorokoval o vás Izaiáš, keď povedal Tento ľud sa mi blíži svojimi ústami a rtami ma ctí, ale ich srdce je ďaleko odo mňa. Ale nadarmo ma ctia učiať z učenia, ktoré sú nariadeniami ľudí. Na to si privolal zástup a povedal im. Počujte a rozumejte. Nie to, čo vchádza do úst, poškvrňuje človeka, ale to, čo vychádza z úst, to poškvrňuje človeka. Vtedy pristúpili jeho učeníci a povedali mu. Či vieš, že farizeovia, počujúc to slovo, pohoršili sa? A on odpovedal a riekol. Každá zasadená rastlina, ktorú nesadil môj nebeský otec, bude vykorenená. Nechajte ich, sú slepými vodcami slepých, a keď slepý povedie slepého, obidvaja padnú do jamy. A Peter odpovedal a mu, vylož nám to podobenstvo. A Ježiš povedal, či ste ešte aj vy až doteraz bez rozumu? Či nerozumiete, že všetko to, čo vchádza do úst, ide do brucha a vyhadzuje sa von do stoky? Ale to, čo vychádza z úst, ide zo srdca a to poškvrňuje človeka. Lebo zo srdca vychádzajú zlé myšlienky, vraždy, cudzoložstvá, smilstvá, krádeže, falošné svedectvá, rúhania. To je to, čo poškvrňuje človeka. Ale jesť neumytými rukami nepoškvrňuje človeka. Kananejská žena Potom vyšiel otiaľ Ježiš a odišiel do krajov Týru a Sidona. A hľa kananejská žena z toho kraja vyšla, kričala a hovorila – Zmiluj sa nado mnou, pane, synu Dávidov. Moja dcéra sa strašne trápi, posadnutá démonom. Ale on jej neodpovedal ani slovo. Vtedy pristúpili jeho učeníci, prosili ho a hovorili, Odbav lebo kričí za nami. Ale on odpovedala riekol. Ja som poslaný iba gauciam zahynutým z domu Izraelovho. A ona príduc sklaňala sa mu a vravela, Pane, pomôž mi. A on odpovedal riekol. Nepatrí sa vziať chlieb deťom a hodiť ho šteniatám. A ona povedala, tak je, pane, ale aj šteniatá jedia z odrobiniek, ktoré padajú zo stola ich pánov. Tedy odpovedal Ježiš a riekol jej, O ženo, veľká je tvoja viera, nech sa ti stane ako chceš. A jej dcéra bola uzdravená od tej hodiny. Nasítenie štyroch tisícov potom odišiel otial Ježiš a prišiel ku Galilejskému moru a vyšiel na vrch a sadol si tam. A prišli k nemu mnohé zástupy, majúc zo sebou chromých, slepých, nemých, zmrzačených a mnoho iných a hádzali ich k nohám Ježišovým a uzdravovali ich, takže sa divili zástupy vidiac, že nemí hovoria, zmrzačení sú zdraví, chromí chodia a slepí vidia a oslavovali Boha Izraelovho. A Ježiš zavolajúci svojich učeníkov povedal, Ľúto mi je toho zástupu, lebo už tri dní dlejú so mnou a nemajú čo jesť a nechcem ich prepustiť hladných, aby nepomdlievali na ceste. A učeníci mu povedali, odkiaľ vezmeme na púšti toľko chleba, aby sme nasítili taký veľký zástup. A Ježiš im riekol, koľko máte chlebov? A oni povedali sedem a niekoľko málo rybičiek. A rozkázal zástupom, aby si posadali na zem a vzal tých sedem chlebov a tie ryby a poďakujúc zlámal a dával svojim učeníkom a učeníci dávali zástupom. A jedli všetci a nasietili sa a zozbierali, čo zostalo z výšených kúskov plných sedem pletencov. A tých, ktorí jedli, bolo štyri mužov okrem žien a detí. A rozpustiat zástupy vstúpil do lode a prišiel do kraja Magdala. 16. kapitola Farizeovia vyhľadávajú znamenie. A pristúpili k nemu farizeovia a sadúceovia a pokúšajúc žiadali ho, aby im ukázal znamenie z neba. A on odpovedal a riekol im: Keď je večer, hovorievate, bude pekné počasie, lebo sa červenie nebo, a za rána dnes bude nečas, lebo sa červená zachmúrené nebo pokrytci, tvárnosť neba viete posúdiť a znamenia časov nemôžete? Pokolenie zlé a cudzoložné vyhľadáva znamenie, ale mu nebude dané znamenie, iba znamenie proroka Jonáša. A nechajúc ich tam, odišiel. Kvas farizeov a sadúceov A jeho učeníci príduc na druhú stranu mora, zabudli vziať chleba. A Ježiš im povedal, hľadte a chránte sa kvasu farizeov a sadúceov. A oni rozmýšľali medzi sebou a hovorili, chleba sme nevzali. A keď to poznal Ježiš, povedal im, čo to rozmýšľate medzi sebou, vy ľudia malej viery, že vraj nemáte chleba? Či ešte nerozumiete, ani sa nepamätáte na tých 5 chlebov, tých 5000 mužov a koľko košov ste zozbierali? ani na tých sedem chlebov, tých štyroch tisícov a koľko pletencov ste zozbierali. Ako teda, že nerozumiete, že som vám nehovoril o chlebe, ale aby ste sa chránili kvasu farizeov a sadúceov? Vtedy porozumeli, že nepovedal, aby sa chránili kvasu chleba, ale učenia farizeov a sadúceov. Petrovo vyznanie Kľúče nebeského kráľovstva a keď prišiel Ježiš do okolia Cézare Filipovej, opýtal sa svojich učeníkov a riekol, Čo hovoria ľudia o mne, že kto som ja, syn človeka? A oni povedali, Jedni hovoria, že ty si Ján Krstiteľ, iní že Eliáš, a zase iný, že Jeremiáš, alebo niektorý z prorokov. Povedal im, a vy čo hovoríte, že kto som ja? A Šimon Peter odpovedal riekol, Ty si Kristus, syn živého Boha. A Ježiš odpovedala riekom. Blahoslavený si, Šimone, synu Jonášov, lebo telo a krv ti to nezjavili, ale môj otec, ktorý je v nebesiach. A ja ti tiež hovorím, že ty si Peter, skala, a na tej skale zbudujem svoju cirkev a nepremôžujú ani brány ríše smrti. A dám ti kľúče nebeského kráľovstva, a čokoľvek by si zviazal na zemi, bude zviazané aj na nebi. A čokoľvek by si rozviazal na zemi, bude rozviazané aj na nebi. Vtedy prikázal svojim učeníkom, aby nikomu nepovedali, že on je Kristus. Pán karhá Petra a velí niesť kríž. Odvtedy začal Ježiš ukazovať svojim učeníkom, že musí odísť do Jeruzalema a mnoho vytrpieť od starších a od najvyšších kňazov a od zákonníkov a byť zabitý a na tretí deň vstať z mŕtvych. Vtedy si ho pojal Peter a začal mu dohovárať hovoriac. Milosrdne sebe, pane, to sa ti nikdy nestane. Ale on sa obrátil a povedal Petrovi. Choď za mnou, satane. Pohoršením si mi, lebo nemyslíš na Božie veci, ale na ľudské. Vtedy povedal Ježiš svojim učeníkom. Ak chce niekto príť za mnou, nech zaprie sám seba a vezme svoj kríž a ide za mnou. Lebo ten, kto by chcel zachrániť svoju dušu, stratí ju. A kto by pre mňa stratil svoju dušu, nájde ju. Lebo čože to osoží človeku, keby získal hoci aj celý svet a svoju dušu stratil? Alebo Aké výmenné dá človek za svoju dušu? Lebo syn človeka príde v sláve svojho otca so svojimi anielmi a vtedy odplatí každému podľa jeho skutkov. Ameň vám hovorím, že niektorí z tých, ktorí tu stoja, neokúsia smrti, dokiaľ neuvidia syna človeka prichádzať v jeho kráľovstve. 17. kapitola Pánovo premenenie sa na vrchu a po šiestich dňoch pojal Ježiš Petra, Jakoba a Jána, jeho brata, a vyviedol ich na vysoký vrch osobitne. A premenil sa pred nimi, a jeho tvár sa skvela ako slnko, a jeho rúcho sa stalo bielým ako svetlo. A hľa ukázali sa im Mojžiš a Eliáš, zhovárajúca s ním. A Peter odpovedal a riekol Ježišovi, Pane, Dobre nám je tu byť. Ak chceš, spravíme tu tri stany. Tebe jeden, Mojžišovi jeden a Eliášovi jeden. A kým ešte hovoril hľa, zatúonil ich svetlý oblak a hľa, bolo počuť z toho oblaku hlas, ktorý hovoril. Toto je ten môj milovaný syn, v ktorom sa mi zalúbilo. Toho počúvajte. A keď to počuli učeníci, padli na svoju tvár a veľmi sa báli. A Ježiš pristúpiac dotkol sa ich a povedal: Staňte a nebojte sa. A keď pozdvihli svoje oči, nevideli už nikoho, iba samotného Ježiša. A keď schádzali z toho vrchu, prikázali im Ježiš a povedal: Nepoveďte nikomu o tom videní, dokiaľ syn človeka nevstane z mŕtvych. A jeho učeníci sa ho opýtali a riekli: Čože to teda hovoria zákonníci, že najprv musí prísť deliáš? A Ježiš povedal a riekol im, Eliáš pravda príde najprv a napraví všetko. Ale hovorím vám, že Eliáš už prišiel a nepoznali ho, ale mu urobili všetko, čo chceli. Tak bude od nich trpieť aj syn človeka. Vtedy porozumeli učeníci, že im to povedal o Jánovi Krstiteľovi. Pán uzdraví posadnutého. A keď prišli k zástupu, pristúpil k nemu človek, ktorý sa mu kláňal padnúc na kolená a hovoril. Pane, zmiluj sa nad mojím synom, lebo je námesačník a hrozne trpí, lebo často padáva do ohňa a často do vody. A priviedol som ho k tvojim učeníkom, ale ho nemohli uzdraviť. A Ježiš odpovedala riekol. O pokolenie neveriace a prevrátené, dokedy budem s vami, dokedy vás ponesiem dovete mi ho sem. A Ježiš ho pokarhal a démon hneď vyšiel z neho a mládenec bol uzdravený od tej hodiny. Vtedy pristúpili učeníci k Ježišovi osobitne a povedali, prečo sme ho my nemohli vyhnať? A on im povedal, pre vašu neveru lebo ameň vám hovorím keby ste mali vieru ako horčičné zrno poviete tomuto vrchu prejdi otiaľto tam hen a prejde a nič vám nebude nemožným ale tento druh nevychádza iba modlitbou a pústom a keď chodili spolu po Galilei povedali Miežiš, syn človeka bude vydaný do rúk ľudí a zabijú ho ale tretieho dňa vstane z mŕtvych a veľmi sa zarmútili Vyberači dane. A keď prišli do Kafarnauma, pristúpili k Petrovi vyberači poplatku dvojdrachmy a riekli, či váš učiteľ neplatí dvojdrachmu? A on povedal, platí. A keď vošiel do domu, predišiel ho Ježiš a povedal, čo sa ti zdá, Šimone, od koho berú králi tejto zeme clo alebo daň? Od svojich synov a či od cudzích? A keď odpovedal, že od cudzích, riekol mu Ježiš, tak teda ich synovia sú slobodní. Avšak, aby sme ich nepohoršili, choď k moru, hoď udicu a vezmi rybu, ktorá vyjde hore ako prvá. A keď jej otvoríš ústa, nájdeš grož striebra. Ten vezmi a daj im za seba i za mňa. 18. kapitola Pán učí pokore a vystríha pred pohoršením. V tú istú hodinu pristúpili učeníci k Ježišovi a povedali, kto je teda väčší v nebeskom kráľovstve? A Ježiš privolajúci dieťa postavil ho do prostriedku medzi nich a povedal, Amen vám hovorím, keď sa neobrátite a nebudete ako deti, nevojdete nikdy do nebeského kráľovstva. Ktokoľvek sa teda poníži ako toto dieťa, to je ten väčší v nebeskom kráľovstve. A ktokoľvek by prijal jedno takéto dieťa v mojom mene, mňa prijíma. A ktokoľvek by pohoršil jedného z týchto maličkých, veriacich vo mňa, tomu by bolo užitočnejšie, aby bol zavesený oslý žarnou na jeho krk a aby bol ponorený do hlbiny mora. Beda svetu pre pohoršenia, lebo pohoršenia musia prísť, ale beda človeku, skrze ktorého prichádza pohoršenie. Radšej stratiť ruku, než hrešiť. Neopovrhovať maličkými. A ak ťa pohoršuje tvoja ruka alebo tvoja noha, otní ju a zahoď od seba. Lepšie ti je, aby si vošiel do života chromý alebo okyptený, než aby si mal dve ruky a dve nohy a bol uvrhnutý do väčšného ohňa. A ak ťa pohoršuje tvoje oko, vylúpni ho a zahoď od seba. Lepšie ti je, aby si vošiel do života jednooký, než aby si mal dve oči a bol uvrhnutý do ohnivého pekla. Hľadte, aby ste neopovrhli niktorým z týchto maličkých, lebo vám hovorím, že ich anieli v nebesiach ústavične hľadia na tvár môjho otca, ktorý je v nebesiach. Lebo syn človeka prišiel, aby spasil to, čo bolo zahynulo. Zablúdená ovca čo sa vám zdá, keby mal niektorý človek sto oviec a keby jedna z nich zablúdila? Či nezanechá tých 99 na vrchoch a nejde a nehľadá tú zablúdenú? A keď sa stane, že ju nájde, ameň vám hovorím, že sa jej raduje viacej ako tým 99 nepoblúdeným. Zrovna tak nie je vôľa vášho otca, ktorý je v nebesiach, aby zahynulo čo len jedno z týchto maličkých keby zhrešil brat. A keby zhrešil proti tebe tvoj brat, choď, potresť si ho medzi sebou a ním samým. Keď ťa počúvne, získal si svojho brata. A keby nepočúvol, pojmi zo so sebou ešte jedného alebo dvoch, aby na ústach dvoch alebo troch svetkov bolo postavené každé slovo. A keby ich nepočúvol, povedz to cirkvi. A keby nepočúvol ani cirkev, Nechtie ako pohan a publikán. Ameň vám hovorím, všetko, čo by ste zviazali na zemi, bude zviazané aj na nebi. A všetko, čo by ste rozviazali na zemi, bude rozviazané aj na nebi. A zase vám hovorím, že keď sa dvaja z vás zhodnú na zemi v akejkoľvek veci, za ktorú by prosili, stane sa im od môjho Otca, ktorý je v nebesiach lebo kde sú dvaja alebo traja zhromaždení v mojom mene, tam som i ja v ich strede. Pán velí odpúšťať. Kráľ, ktorý sa ráta so svojimi sluhami. Vtedy pristúpil k nemu Peter a povedal. Pane, koľkokrát zhreší proti mne môj brat a odpustím mu, či do sedemkrát? Ježiš mu riekol. Nehovorím ti, že do 7 krát, ale až do 77 krát. Preto je podobné nebeské kráľovstvo človeku kráľovi, ktorý sa chcel porátať so svojimi sluhami. A keď začal rátať, privedený mu bol jeden dlžník, ktorý mu bol dlžný 10 tisíc hryvien. Ale keďže nemal ako zaplatiť, rozkázal ho jeho pán predať i jeho ženu, i deti, i všetko, čo mal, a zaplatiť. Vtedy padol pred ním sluha, klaňal sa mu a hovoril, páne, pozhovej mi a všetko ti zaplatím. A pán toho sluhu, milosrdenstvom pohnutý, prepustil ho a dlžobu mu odpustil. Ale ten istý sluha výjduc našiel jedného zo svojich spolusluhov, ktorý mu bol dlžný sto denárov a pochytil ho a hrdúsil hovoriac, zaplať mi, čo si dlžný. Vtedy padol jeho spolusluha k jeho nohám, prosil ho a hovoril, pozhovej mi a ja všetko ti zaplatím. Ale on nechcel, ale odišiel a hodil ho do žalára, dokiaľ by nezaplatil to, čo bol dlžný. A keď videli jeho spolusluhovia, čo sa stalo, zarmútili sa veľmi a prišli a porozprávali svojmu pánovi všetko, čo sa stalo. Vtedy si ho zavolal jeho pán a povedal mu, zlý sluha, Všetok ten dlh som ti odpustil, pretože si ma prosil. Či si sa teda aj ty nemal zmilovať nad svojím spolusluhom, ako som sa aj ja zmiloval nad tebou? A jeho pán, rozhnevaný, vydal ho mučiteľom, dokiaľ by nezaplatil všetko, čo mu bol dlžný. Tak aj môj nebeský otec učiní vám, keď neodpustíte každý jeden svojmu bratovi zo srdca ich previnenia. 19. kapitola O rozvode A stalo sa, keď dokončil Ježiš tie slová, že sa odobral z Galilei a prišiel do judského kraja za Jordánom. A išli za ním mnohé zástupy a uzdravovali ich tam. A pristúpili k nemu farizeovia, pokúšajúc ho a hovorili, či smie človek prepustiť svoju manželku pre akúkoľvek príčinu. A on odpovedal a riekol im, či ste nečítali, že ten, ktorý ich učinil, od počiatku ich učinil muža a ženu a povedal, preto opustí človek otca i mať a bude sa pridržať svojej ženy a tí dvaja budú jedno telo? Takže nie sú viacej dvoje, ale jedno telo. A teda to, čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. A povedali mu, prečo teda prikázal Mojžiš dať rozvodný list a prepustiť ju? Povedal im, Mojžiš vám dovolil pretvrdosť vášho srdca prepustiť vaše ženy, ale od počiatku nebolo tak. A hovorím vám, že ktokoľvek by prepustil svoju ženu pre inú príčinu ako presmilstvo a vzal by si za ženu inú, cudzoloží. A ten, ktorý si vezme za ženu prepustenú, cudzoloží. Eunúchovia, čiže panici. Vtedy mu povedali jeho učeníci. Ak je taká vec človeka so ženou, tak nie je dobré oženica. A on im povedal: Nie všetci chápu to slovo, ale iba tí, ktorým je to dané. Lebo sú panici, ktorí sa tak narodili z materinského života. A sú panici, ktorých ľudia učinili panicmi. A zase sú panici, ktorí sa sami pre Nebeské kráľovstvo učinili panicmi. Kto môže pochopiť, nech pochopí. Pán, žehná deti. Vtedy mu priniesli dieťatka, aby na ne kládol ruky a modlil sa nad nimi. A učeníci im dohovárali za to. Ale Ježiš povedal, nechajte dieťatka a nebránte im prísť ku mne, lebo takých je nebeské kráľovstvo. A keď pokládol na ne ruky, odišiel otiaľ. Bohatý mládenec A hľa istý človek pristúpil k nemu a povedal, dobrý učiteľu, čo dobré mám činiť, aby som mal večný život. A on mu riekol, čo ma nazývaš dobrým? Nikto nie je dobrý, iba jeden, Boh. A ak chceš vojsť do života, zachovaj prikázania. A povedal mu, ktoré? A Ježiš riekol, nezabiješ, nescudzoložíš, neukradneš, nepovieš falošného svedectva, cti svojho otca i svoju mať a budeš milovať svojho blížneho ako samého seba. Na tomu povedal mládenec: To všetko som zachoval od svojej mladosti. Čo mi ešte chýba? Ježiš mu povedal: Ak chceš byť dokonalý, choď predaj svoj majetok a daj chudobným a budeš mať poklad v nebi. A poď, nasleduj ma. Ale keď počul mládenec to slovo, odišiel zarmútený, lebo mal mnoho majetku. A Ježiš povedal svojim učeníkom: Ameň vám hovorím, že bohatý ťažko vojde do nebeského kráľovstva. A zase vám hovorím, že ľahšie je ťave prejsť cez ihlné ucho, než bohatému vojsť do kráľovstva Božieho. Keď to počuli jeho učeníci, náramne žasli a hovorili. Kto potom môže byť spasený? Ale Ježiš pozrel na nich a povedal im. U ľudí je to nemožné, ale u Boha je všetko možné. Vtedy odpovedal Peter a riekol mu. Hľa, my sme opustili všetko a išli sme za tebou. Čo za to teda bude nám? A Ježiš im povedal: Amen vám hovorím, že vy, ktorí ste ma nasledovali v znovuzrodení, keď zasadne syn človeka na trón svojej slávy zasadnete aj vy na 12 trónoch, súdiac dvanásť pokolení Izraelových. A každý, kto opustil domy, alebo bratov, alebo sestry, alebo otca, alebo matku, alebo manželku, alebo deti, alebo polia pre moje meno, dostane mnohonásobne viac a väčší život obdrží dedične. Ale mnohí prví budú poslední a poslední prví. 20. kapitola Podobenstvo o robotníkoch najatých do vinice. Lebo nebeské kráľovstvo je podobné človeku hospodárovi, ktorý vyšiel skoro ráno najaci robotníkov do svojej vinice. A sa s robotníkmi, že im dá po denári na deň, poslal ich do svojej vinice. A keď vyšiel okolo tretej hodiny, videl iných stáť na trhu a zaháľať. Aj tým povedal, choďte aj vy do vinice, a čo bude spravodlivé, dám vám a oni odišli. Opäť vyšiel okolo 6. a 9. hodiny a urobil to isté. Potom výjdúc okolo 11. hodiny našiel iných stáť a zaháľať a povedal im, čo tu stojíte celý deň a zaháľate. Povedali mu, pretože nás nikto nenajal. A on im povedal, chodte aj vy do Vinice a čo bude spravodlivé, dostanete. A keď bol večer, povedal pán Vinice svojmu správcovi, zavolaj robotníkov a zaplatím počnúc od posledných až po prvých. A keď prišli tí najatí okolo 11. hodiny, dostali po denári. A keď potom prišli tí prví, domnievali sa, že dostanú viacej, ale aj oni dostali po denári. A keď vzali, reptali proti hospodárovi a hovorili, Títo poslední pracovali jednu hodinu a učinil si ich rovných nám, ktorí sme niesli bremeno dňa a páľavu slnka. Ale on odpovedal a riekol jednému z nich. Priateľu, nekryudím ti. Či si sa nedojednal so mnou za denár? Vezmi, čo je tvoje a choď. A chcem tomuto poslednému dať ako aj tebe. Alebo či nemám právo urobiť so svojím, čo chcem? Alebo či je tvoje oko zlé, že ja som dobrý? tak budú poslední prvý a prvý posledný. Lebo mnoho je povolaných, ale málo vyvolených. Pán predpovedá svoje utrpenie. A keď išiel Ježiš hore do Jeruzalema, pojal tých dvanástich učeníkov osobitne na ceste a povedal im. Hľa, ideme hore do Jeruzalema a syn človeka bude vydaný najvyšším kňazom a zákonníkom a odsúdia ho na smrť. A vydajú ho pohanom, aby sa mu naposmievali, aby ho zbičovali a ukryžovali, ale na tretí deň vstane z mŕtvych. Zebedeovi synovia Vtedy pristúpila k nemu matka synov Zebedeových so svojimi synmi. Klaňala sa mu a prosila, čo si od neho. A on jej povedal, čo chceš? A riekla mu, povedz, aby títo moji dvaja synovia sedeli jeden po tvojom pravom a druhý po tvojom ľavom boku v tvojom kráľovstve. A Ježiš odpovedal a riekol: Neviete, čo si prosíte? Či môžete piť kalich, ktorý mám ja piť a pokrstiť sa krstom, ktorým sa ja krstím? Povedali mu, môžeme. A on im povedal: Môj kalich, pravda, piť budete i krstom, ktorým sa ja krstím, pokrstený budete, ale dať sedieť po mojom pravom a po mojom ľavom boku nie je mojou vecou, ale to bude dané tým, ktorým je to pripravené od môjho otca. A keď to počuli tí desiati, nahnevali sa na tých dvoch bratov. Ale Ježiš privolajúci ich povedal, Viete, že kniežatá národov panujú nad nimi a veľkí medzi nimi prevádzajú nad nimi moc. Nie tak bude medzi vami, ale ktokoľvek by chcel byť medzi vami veľkým, bude vaším služobníkom. A ktokoľvek by chcel byť medzi vami prvým, bude vaším sluhom, ako ani syn človeka neprišiel, aby mu slúžili, ale aby slúžil a dal svoj život ako výkupné za mnohých. Slepí pri Jerichu A keď vychádzali z Jericha, išiel za ním veľký zástup. Ahľa! Sedeli tam pri ceste dvaja slepí, ktorí, keď počuli, že tadiaľ ide Ježiš, kričali a hovorili, Pane, zmiluj sa nad nami, synu Dávidov. Ale zástup im dohováral a vravel, aby mlčali. No oni ešte väčšmi kričali a hovorili, Zmiluj sa nad nami, pane, synu Dávidov. A Ježiš postál, zavolal ich a povedal, Čo chcete, aby som vám učinil? A oni mu povedali, Pane, aby sa otvorili naše oči. A Ježiš, súd spohnutý ľútosťou, dotkol sa ich očí a hneď začali vidieť a išli za ním. 21. kapitola Pánovo slávnostné vtiahnutie do Jeruzalema A keď sa priblížili k Jeruzalemu a prišli do Betfágy, golivovému vrchu, vtedy poslal Ježiš dvoch učeníkov a povedal im, Choďte do mestečka, ktoré je tu pred vami a hneď nájdete oslicu priviazanú a osliatko s ňou. Odviažte ich a privete ku mne. A keby vám niekto niečo povedal, poviete, že pán ich potrebuje, ale že ich hneď pošle. A to všetko sa stalo, aby sa naplnilo to, čo bolo povedané skrze proroka, ktorý povedal. Povedzte cére Siona, hľa tvoj kráľ ti ide tichý, jazdiac na oslici a na osliatitej podrobenej jarmu. A učeníci odišli a urobili, ako im rozkázal Ježiš a priviedli oslicu aj osľa, položili na ne svoje rúcha a na tie ho vysadili. A väčšina zástupu prestierali svoje rúcha na cestu a zase iní sekali letorasty zo stromov a stlali na cestu. A zástupy, ktoré išli pred ním a ktoré išli za ním, kričali a hovorili Hosanna v synovi Dávidovom, požehnaný, ktorý prichádza v mene pánovom. Hosanna na výsostiach. A keď vošiel do Jeruzalema, vzbúrilo sa celé mesto a všetci hovorili, kto je toto? A zástupy vraveli, toto je Ježiš, ten prorok z galilejského Nazareta. Pán čistí chrám. Chvála zúzd nemluvniat. A Ježiš vošiel do chrámu Božieho a vyhnal všetkých predávajúcich a kupujúcich v chráme a stoli peňazomencov poprevracal i stolice tých, ktorí predávali holubov a povedal im, je napísané, môj dom sa bude volať domom modlitby, ale vy ste ho urobili pelešou lotrou. A pristúpili k nemu slepí a chromí v chráme a uzdravili ich. Ale keď videli najvyšší kňazi a zákonníci tie prepodivné veci, ktoré činil, a deti, že kričia v chráme a hovoria, Hosana v synovi Dávidovom. A hnevali sa a povedali mu, počuješ, čo títo hovoria? A Ježiš im povedal, Áno. Či ste nikdy nečítali, že zúzd úst a da tých, ktorí požívajú prsia, pripravil si si chválu? A zanechajúc ich, vyšiel z mesta do Betánie a tam prenocoval. Pán zlorečí figovníku. Keď potom zavčasu ráno zase išiel do mesta, dostal hlad. A vidiac jeden figovník pri ceste, išiel k nemu, ale nenašiel na ňom nič iba lístie a povedal mu – nech sa nikdy viac neurodí z teba ovocie až na veky. A figovník na skutku vyschol. A keď to videli učeníci, divili sa a hovorili, ako na skutku vyschol figovník. A Ježiš odpovedala riekolim, Ameň vám hovorím, že keby ste mali vieru a nepochybovali by ste, nie len to s tým figovníkom vykonáte, ale aj keby ste povedali tomuto vrchu, zdvihni sa a hoď sa do mora. Stane sa. A všetko za čokoľvek by ste veriac prosili na modlitbe dostanete Pán proti otázkou zahriakne farizeov A keď prišiel do chrámu a učil pristúpili k nemu najvyšší kňazi a starší ľudu a povedali Akou mocou činíš tieto veci a kto ti dal tú moc A Ježiš odpovedal a riekol im Aj ja sa vás opýtam na jednu vec Keď mi ju poviete potom vám aj ja poviem akou mocou činím tieto veci Krst Jánov. Odkiaľže bol? Z neba a či z ľudí? A oni rozmýšľali medzi sebou, hovoriac, keď povieme z neba, povie nám, prečo ste mu teda neuverili. A keď povieme z ľudí, bojíme sa zástupu, lebo všetci majú Jána za proroka. A odpovedali Ježišovi a riekli, nevieme. Vtedy im aj on povedal, ani ja vám nepoviem, akou mocou činím tieto veci. No čo si myslíte o tomto? Nejaký človek mal dvoch synov a pristúpil k prvému a povedal Dieťa, choď, pracuj dnes v mojej vinici. A on odpovedal a riekol, nechcem, ale neskoršie ľutoval a išiel. A pristúpiac k druhému, povedal mu to isté. A ten odpovedal a riekol, idem, pane, ale nešiel. Ktorý že z tých dvoch učinil vôľu otcovu? Povedali mu, ten prvý. A Ježiš im povedal, Ameň vám hovorím, že publikáni a smilnice vás predchádzajú do kráľovstva Božieho, lebo prišiel k vám Ján cestou spravodlivosti a neuverili ste mu. Ale publikáni a smilnice mu uverili. A vy ste to videli, ale ani neskôr ste to nelutovali, aby ste mu boli uverili. Podobenstvo o prenajatej vinici. Počujte iné podobenstvo. Bol človek hospodár, ktorý vysadil vinicu. Ohradil ju plotom, vykopal v nej lisovňu, vystavil vežu, dal ju do prenájmu vinárom a odcestoval. A keď sa priblížil čas ovocia, poslal svojich sluhov k vinárom, aby prevzali jeho ovocie. Ale vinári chytili jeho sluhov a jedného zbili, iného zabili a iného ukameňovali. Opäť poslal iných sluhov, viacerých ako tých prvých, a urobili im to isté. Naposledy k ním poslal svojho syna povediaci, budú sa hambiť a ostýchať môjho syna. Ale vinári, keď videli syna, povedali medzi sebou, toto je dedič, poďte, zabíme ho a zmocníme sa jeho dedičstva. A chopiac ho, vyhodili ho z vinice a zabili. Teda keď príde pán vinice, čo urobí tým vinárom? Povedali mu, Zle zahubí tých zlostníkov a vinicu dá do prenájmu iným vinárom, ktorí mu budú dávať ovocie v jeho čase. Ježiš im povedal, či ste nikdy nečítali v písmach, kameň, ktorý zavrhli stavitelia, práve ten sa stal uholnou hlavou. Od pána sa to stalo a je to divné v našich očiach? Preto vám hovorím, že bude odňaté od vás kráľovstvo Božie a bude dané národu, ktorý bude donášať jeho ovocie. A ten, kto padne na ten kameň, rozrazí sa. A na koho by padol, toho rozdrtí. A keď počuli najvyšší kňazi a farizeovia tie jeho podobenstvá, poznali, že hovoril o nich a snažili sa ho zlapať, ale sa báli zástupov, lebo ho mali za proroka. 22. kapitola Podobenstvo o kráľovskej svadbe A Ježiš odpovediac opäť im hovoril v podobenstvách a povedal – Nebeské kráľovstvo je podobné človeku kráľovi, ktorý učinil svojmu synovi svadbu. A poslal svojich sluhov, aby išli povolať pozvaných na svadbu, ale nechceli prísť. Opäť poslal iných sluhov a povedal, povedzte pozvaným, hľa svoj obed som prichystal, moje volia krmný dobytok je pobytý a všetko je hotové. Poďte na svadbu. Ale oni nedbali a odišli, ktorí na vlastné pole, ktorí po svojom kupectve a ostatní, schopiac jeho sluhov, hanebne ich doriadili a pobili. A keď to počul kráľ, rozhneval sa a poslal svoje vojska a zahubil tých vrahov a ich mesto podpálil. Vtedy povedal svojim sluhom: Svadba je síce hotová, ale pozvaní neboli hodní. Teda choďte na cestia a všetkých, ktorých nájdete, pozvite na svadbu. A tí sluhovia vyšli na cesty a zhromaždili všetkých, ktorých našli, zlých i dobrých. A svadobná dvorana sa naplnila hodovníkmi. Ale keď vošiel kráľ podívať sa na hodovníkov, videl tam človeka neodiatého svadobným rúchom a povedal mu, priateľu, ako si sem vošiel, nemajúc svadobné rúcho? A on zanemal. Vtedy povedal kráľ posluhovačom, zviažte mu nohy aj ruky a vezmite ho a vyhoďte ho do vonkajšej tmy. Tam bude plač a škrípanie zubami, lebo je mnoho povolaných, ale málo vyvolaných. Čo je Božie? Bohu. Vtedy odišli farizeovia a radili sa, ako by ho lapili v reči. A poslali k nemu svojich učeníkov s Herodiánmi, ktorí mu povedali. Učiteľu, vieme, že si pravdivý a že ceste Božej učíš v pravde a nedbáš na nikoho, lebo nehľadíš na osobu ľudí. Povedže nám teda, čo sa tebe zdá. Či sa má dať cisárovi daň a či nie. Ale Ježiš poznal ich zlobu a povedal, čo ma pokúšate pokryť si? Ukážte mi daňový peniaz. A oni mu doniesli denár a povedal im, či je tento obraz a nápis. A riekli, cisárov. Vtedy im povedal, teda dajte, čo je cisárovo cisárovi a čo je božie bohu a keď to počuli, zadivili sa a zanechajúc ho odišli. Je z mŕtvych vstanie. Toho dňa pristúpili k nemu sadúceovia, ktorí hovoria, že nie to z mŕtvych vstania a opýtali sa ho a riekli. Učiteľu, Mojžiš povedal, keby niekto zomrel nemajúc detí, nech si jeho brat švagrovským právom vezme jeho ženu a vzbudí svojmu bratovi semeno. Nuž bolo u nás sedem bratov a prvý oženiac sa zomrel a pretože nemal semena, zanechal svoju ženu svojmu bratovi. Tak podobne aj druhý, aj tretí, až do siedmeho. A naposledy po všetkých zomrela aj žena. Pri zmrtvých staní teda ktorého z tých siedmých bude ženou, lebo ju všetci mali. A Ježiš odpovedal a riekol im, blúdite, pretože neznáte písem ani moci Božej lebo pri zmrtvých vstaní sa nebudú ani ženiť ani vydávať, ale budú ako anieli boží v nebi. A o zmrtvých vstaní mŕtvych, či ste nečítali, čo vám je povedané od Boha, ktorý povedal, ja som Boh Abrahámov, Boh Izákov a Boh Jakobov, a Boh nie je Bohom mŕtvych, ale živých. A keď to počuli zástupy, žasli nad jeho učením. Veľké prikázanie. Ale farizeovia, počujúc, že umlčal sadúceov, zišli sa do vedna a jeden z nich, zákonník, sa opýtal, pokúšajúc ho a povedal. Učiteľu, ktoré prikázanie je veľké v zákone? A Ježiš mu riekol. Milovať budeš pána svojho Boha, celým svojim srdcom, celou svojou dušou a celou svojou mysľou. To je to veľké a prvé prikázanie. A druhé, tomu podobné je. Milovať budeš svojho blížneho ako samého seba. Na týchto dvoch prikázaniach vysí celý zákon i proroci. Čí syn je Kristus. A keď sa zišli farizeovia, opýtal sa ich Ježiš a riekol. Čo sa vám zdá o Kristovi? Čí je syn? Povedali mu Dávidov. A povedal im, ako ho teda Dávid v duchu nazýva pánom, keď hovorí Pán riekol môjmu pánovi, seď po mojej pravici, dokiaľ nepoložím tvojich nepriateľov za podnož tvojich nôh. Ak ho teda Dávid nazýva svojím pánom, ako je potom jeho synom? A nikto mu nemohol odpovedať ani slovo, ani sa ho viacej od toho dňa nikto neopovážil opitovať. 23. kapitola pán o farizeoch a zákonníkoch. Vtedy hovoril Ježiš zástupom a svojim učeníkom a riekol. Na stolici Mojžišovej posadili sa zákonníci a farizeovia. Teda všetko, čo by vám povedali, aby ste zachovávali, zachovávajte a činte, ale podľa ich skutkov nečinte, lebo hovoria, ale nečinia a viažu ťažké bremená a neznesiteľné a uvaľujú ich na plecia ľudí, ale oni sami nechcú ich pohnúť svojim prstom. A všetky svoje skutky činia na to, aby ich ľudia videli. Lebo rozširujú svoje modlitebné remienky a robia veľké podolky svojich plášťov. Majú radi prvé miesta na ležanie pri večeriach a prvé stolce v synagógach, a pozdravovania na trhoch a aby ich ľudia volali rabbi, rabbi. Ale vy sa nevolajte rabbi, lebo jeden je váš učiteľ Kristus a vy všetci ste bratia. A svojim otcom nenazývajte nikoho na zemi, lebo jeden je váš otec, ten, ktorý je v nebesiach. Ani sa nenazývajte duchovnými vodcami, lebo jeden je váš vodca Kristus. A ten, kto by bol väčší z vás, bude vaším služobníkom. A ktokoľvek sa povýši, bude ponížený. A ktokoľvek sa poníži, bude povýšený. Ale beda vám, zákonníci a farizeovia, pokryť si, pretože zavierate nebeské kráľovstvo pred ľuďmi, lebo vy do neho nevchádzate, ani tých, ktorí vchádzajú, nenecháte vojsť. Beda vám, zákonníci a farizeovia, pokryť si pretože zožierate domy vdov a to pod zámienkou dlhého modlenia. Preto ponesiete ťažší súd. Beda vám zákonníci a farizeovia pokrytci, pretože obchádzate more i suchú zem, aby ste učinili jedného novoverca a keď sa ním niekto stane, činíte z neho syna pekla dvakrát horšieho ako ste sami. Farizejská prísaha Beda vám, slepí vodcovia, ktorí hovoríte, kto by prisahal na chrám, to nie je nič. Ale kto by prisahal na zlato chrámu, ten je povinný to dodržať. Blázni a slepci. Veď čože je väčšie, zlato a či chrám, ktorý posvecuje zlato? A kto by vraj prisahal na oltár, to nie je nič. Ale kto by prisahal na dar, ktorý je na ňom, ten je povinný to dodržať. Blázni a slepci. Veď čože je väčšie, dar a či oltár, ktorý posvecuje dar? A tak teda ten, kto prisahá na oltár, prisahá naň i na všetko, čo je na ňom. A ten, kto prisahá na chrám, prisahá naň i na toho, ktorý býva v ňom. A ten, kto prisahá na nebo, prisahá na trón Boží i na toho, ktorý sedí na ňom. Beda vám, zákonníci a farizeovia, pokrytci, pretože dávate desiatky z mety, skôpru a kmínu a opustili ste to, čo je ťažšie v zákone. Súd, milosrdenstvo a vernosť. To bolo treba činiť a tamto neopustiť. Slepí vodcovia, ktorí cedíte komára a ťavu prehltate. Farizejská čistota. Obielené hroby. Beda vám, zákonníci a farizeovia, si, pretože čistíte vonkajšok pohára a misy, ale zvnútra sú plné lúpeže a nezdržanlivosti. Farizeus, slepec, vyčistí najprv vnútro pohára a misy, aby bol čistý aj ich vonkajšok. Beda vám, zákonníci a farizeovia, pokryť si, pretože sa podobáte hrobom, obieleným vápnom, ktoré sa síce zvonku zdajú byť krásnymi, ale vnútri sú plné umrlčích kostí a každej nečistoty. Tak aj vy. Zvonku síce zdáte sa ľuďom, že ste spravodliví, ale vnútri ste plní pokrytectva a neprávosti. Vrahovia prorokov Beda vám zákonníci a farizeovia, Pokrytci, že staviate hroby prorokov a ozdobujete pomníky spravodlivých a hovoríte: Keby sme boli žili za dní našich otcov, neboli by sme ich spolúčastníkmi na krvi prorokov. A tak sami si vydávate svedectvo, že ste synovia tých, ktorí povraždili prorokov. Naplňte aj vymieru svojich odcov. Hadi, pleme vreteníc, ako môžete uniknúť odsúdeniu pekla? Preto hľa. Ja posielam k vám prorokov a múdrych a učených v zákone a niektorých z nich zabijete a ukryžujete a niektorých z nich zbičujete vo svojich synagógach a budete ich prenasledovať z mesta do mesta, aby prišla na vás všetka krv spravodlivá, vylievaná na zemi, od krvi spravodlivého Ábela až po krv Zachariáša, syna Barachiášovho, ktorého ste zavraždili medzi chrámom a oltárom. Ámeň vám hovorím, že príde toto všetko na toto pokolenie. Beda vražednému mestu. Jeruzaleme, Jeruzaleme, ty, ktorý vraždíš prorokov a kameňuješ tých, ktorí sú poslaní k tebe. Koľkokrát som chcel zhromaždiť tvoje deti, tak ako sliepka zhromažďuje svoje kuriatka pod svoje krídla. Ale nechceli ste. Hľa, zanecháva sa vám váš dom pustý. Lebo vám hovorím, že odteraz ma už neuvidíte, až kým nepoviete, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. 24. kapitola. Pán predpovedá skazu Jeruzalema, ráz budúceho veku a svoj príchod v sláve. Potom vyšiel Ježiš z chrámu a išiel a pristúpili jeho učeníci, aby mu ukázali stavby chrámu. Ale Ježiš odpovedal a riekol im, či nevidíte všetko toto? Ameň vám hovorím, že tu nebude ponechaný kameň na kameni, ktorý by nebol zborený. A keď sedel na olivovom vrchu, pristúpili k nemu učeníci osobitne a riekli, povedz nám, kedy to bude a čo bude znamením tvojho príchodu a skonania sveta. A Ježiš odpovedal a riekol im, Hľadte, aby vás niekto nezviedol, lebo mnohí prídu pod mojím menom a budú hovoriť Ja som Kristus a zvedú mnohých. A budete slíchať o vojnách a chýry o vojnách. Hľadte, aby ste sa nestrachovali, lebo to všetko sa musí stať, ale ešte nie je koniec. Lebo povstane národ proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu a bude bývať hlad a mor a zemetrasenia budú miestami. A to všetko je počiatkom pôrodných bolestí sveta. Vtedy vás vydajú na súženie a budú vás zabíjať a budete nenávidení od všetkých národov pre moje meno. A vtedy sa pohoršia mnohí a budú jedni druhých zrádzať a jedni druhých nenávidieť a povstanú aj mnohí falošní proroci a zvedú mnohých. A pretože bude rozmnožená neprávosť, ochladne láska mnohých ale kto zotrvá až do konca, ten bude spasený. A toto evanielium kráľovstva bude hlásané po celom svete, na svedectvo všetkým národom a vtedy príde koniec. Keď teda uvidíte ohavnosť spustošenia, o ktorej hovoril prorok Daniel, že stojí na svetom mieste, kto čítaš rozumej, vtedy tí, ktorí budú v Judsku, nech utekajú na vrchy. Kto bude na postreší, nech nezostupuje, aby vzal niečo zo svojho domu. A kto na poli, nech sa nevracia späť, aby vzal svoje rúcho. Lež beda tehotným a tým, ktoré budú kojiť v tých dňoch. Ale modlite sa, aby sa váš útek neprihodil v zime ani v sobotu. Lebo vtedy bude veľké súženie, akého nebolo od počiatku sveta až doteraz, ani už nikdy viac nebude. A keby neboli skrátené tie dni, nebolo by zachránené žiadne telo, ale pre vyvolených budú skrátené tie dni. Vtedy, keby vám niekto povedal, Hľa, tu je Kristus, alebo tu, neverte, lebo povstanú falošní Kristovia a falošní proroci a dajú veľké znamenia a budú robiť zázraky, takže by zviedli do bludu, keby bolo možné aj vyvolených. Hľa, predpovedal som vám to. Teda keď vám povedia hľa je na púšti, nevychádzajte, hľa vo vnútorných žižiach, neverte. Lebo ako vychádza blesk od východu a ukazuje sa až na západ, tak bude aj príchod syna človeka. Lebo kdekoľvek bude mŕtvola, tam sa zhromaždia aj orly. A hneď po súžení tých dní zatmie sa slnko a mesiac nedá svojej žiare a hviezdy budú padať z neba a nebeské moci sa budú pohybovať. A vtedy sa ukáže znamenie si na človeka na nebi. A vtedy budú plakať všetky pokolenia zeme a uvidia si na človeka, prichádzajúceho na nebeských oblakoch s mocou a veľkou slávou. A pošle svojich anielov s trúbou veľkého zvuku, a zhromaždia jeho vyvolených od štyroch vetrov, od jedných končín nebies až po ich druhé končiny. A od figovníka sa naučte podobenstvu. Keď už zmekne jeho letorast a vyženie lístie, viete, že je už blízko leto. Tak aj vy, keď uvidíte všetko toto, vedzte, že je blízko pred odvermi. Ameň vám hovorím, že nepominie toto pokolenie, kým sa to všetko stane. Nebo a zem pominú, ale moje slová nikdy nepominú. Ale o tom dni a o tej hodine nevie nikto. Ani nebeský anieli, ani syn, iba sám môj otec. A ako bolo za dní Noého, tak bude aj za príchodu syna človeka. Lebo ako v tých dňoch pred potopou jedli a pili, ženili sa a vydávali až do toho dňa, ktorého vošiel Noe do korábu. A nezvedeli, až prišla potopa a všetkých zachvátila. Tak bude aj za príchodu syna človeka. Vtedy budú dvaja na poli. Jeden bude vzatý a druhý zanechaný. Dve budú mlieť v mline. Jedna bude vzatá a druhá zanechaná. Teda bdejte, lebo neviete, v ktorú hodinu a v ktorý deň príde váš pán. Ale to vedzte, že keby hospodár vedel, v ktorú stráž príde zlodej, bdel by a nedal by podkopať svoj dom. Preto aj vy buďte hotoví, lebo v tú hodinu, v ktorú sa nenazdáte, príde syn človeka. Ktože je teda tým verným sluhom a opatrným, ktorého ustanovil jeho pán nad svojou čeliaďou, aby im dával pokrm na čas? Blahoslavený ten sluha, ktorého keď príde jeho pán, nájde tak robiť. Amen vám hovorím, že ho ustanoví nad celým svojím majetkom. Ale keby povedal ten zlý sluha vo svojom srdci, môj pán ešte dlho nepríde a začal by spolusluhou byť a jesť a piť s opilcami, príde pán toho sluhu v deň, v ktorý sa nenazdá a v hodinu, ktorej nezná a rozpoltí ho a udelí mu jeho diel s pokrytcami. Tam bude plač a škrípanie zubami. 25. kapitola Podobenstvo o desiatich pannách Vtedy bude podobné nebeské kráľovstvo desiatim panám, ktoré vzali svoje lampy a vyšli v ústrety ženíchovi. Ale päť z nich bolo rozumných a päť bláznivých. Bláznivé vezmúť svoje lampy nevzali zo so sebou olej, ale rozumné vzali olej vo svojich nádobách so svojimi lampami. A keď neprichádzal ženích, podriemali všetky a pospali. Ale o polnoci povstal krik, hľa ženích ide, vídite mu v ústrety. Vtedy vstali všetky tie panny a ozdobili svoje lampy. A bláznivé povedali rozumným, dajte nám zo svojho oleja, lebo naše lampy hasnú. Ale rozumné odpovedali a riekli, aby snáď nebolo pre nás i pre vás málo, choďte radšej k predávačom a kúpte si. A keď odišli kúpiť, prišiel ženich a tie, ktoré boli hotové, vošli s ním na svadbu a zavreli sa dvere. Potom nakoniec prišli aj tie ostatné pány a hovorili, páne, pane, otvor nám. Ale on odpovedal a riekol, ámeň vám hovorím, neznám vás. Vdejte teda, lebo neviete dňa ani hodiny, kedy príde syn človeka. O hrivnách. Lebo bude tak, ako keď istý človek, ktorý odchádzal na cestu, povolal svojich vlastných sluhov a odovzdal im svoj majetok. A jednému dal 5 hrivien, jednému dve a jednému jednu, každému podľa jeho vlastnej možnosti a odcestoval. A ten, ktorý dostal 5 hrivien, odišiel hneď, zarábal nimi a vyrobil ďalších 5 hrivien. Podobne i ten, ktorý dostal dve, získal ďalšie dve. Ale ten, ktorý dostal jednu, odišiel, vykopal jamu do zeme a skryl peniaze svojho pána. Potom po dlhom čase prišiel pán tých sluhov a účtoval s nimi. A pristúpil ten, ktorý bol dostal 5 hrivien a doniesol ďalších 5 hrivien a povedal Pane, 5 hrivien si mi odovzdal, hľa ďalších 5 hrivien som získal nimi. A jeho pán mu povedal Dobre sluha, dobrý a verný, nad málom si bol verný, nad mnohom ťa ustanovím. Vojdi do radosti svojho pána. A pristúpil aj ten, ktorý bol dostal dve hrivny a povedal Pane, Dve hrivny si mi odovzdal, hľa ďalšie dve hrivny som získal nimi. A jeho pán mu povedal, Dobre slúha, dobrý a verný, nad málom si bol verný, nad mnohom ťa ustanovím. Vojdi do radosti svojho pána. Potom pristúpil aj ten, ktorý bol dostal jednu hrivnu a povedal, Pane, Poznal som ťa, že si prísny človek, ktorý žneš, kde si nesial a zhromažďuješ odtiaľ, kde si nerosypal. A bojať sa, odišiel som a skryl som tvoju hrivnu v zemi. Hľa, tu máš, čo je tvoje. A jeho pán odpovedal a riekol mu. Zlý sluha a lenivý. Vedel si, že žnem, kde som nesial a zhromažďujem odtiaľ, kde som nerosypal. Tak si mal hodiť moje peniaze peňazom mencom a ja príduc bol by som vzal svoje z úrokom. Teda vezmite od neho hryvnu a dajte tomu, ktorý má desať hrivien, lebo každému, kto má, bude dané a bude mať hojnosť, ale od toho, kto nemá, bude vzaté i to, čo má. A toho neúžitočného sluhu vyhodte do vonkajšej tmy. Tam bude plač a škrípanie zubami. Súdny deň. A keď príde syn človeka vo svojej sláve a všetci svätí anieli s ním, vtedy sa posadí na tróne svojej slávy a zhromaždené budú pred neho všetky národy a oddelí ich jedných od druhých, ako pastier oddeluje ovce od kozlov a postaví ovce po svojej pravici a kozlov po ľavici. Vtedy povie kráľ tým, ktorí budú po jeho pravici – Poďte, požehnaný môjho otca, vládnite dedične kráľovstvom, vám pripraveným od založenia sveta. Lebo som bol hladný a dali ste mi jesť, smedný som bol a dali ste mi piť. Hostom, cudzincom som bol a prijali ste ma. Nahý a odiali ste ma. Nemocný som bol a navštívili ste ma. V žalári som bol a prišli ste za mnou. Vtedy mu odpovedia spravodlivý a rieknu. Pane, Kedy sme ťa videli hladného a nakrmli sme ťa, alebo smedného a napojili sme ťa? A kedyže sme ťa videli ako hostia cudzinca a prijali sme ťa, alebo nahého a odiali sme ťa? A kedy sme ťa videli nemocného alebo v žalári a prišli sme za tebou? A kráľ odpovedajúc riekne im. Amen vám hovorím, že nakoľko ste to učinili jednému z týchto mojich najmenších bratov, mne ste učinili. Potom povie aj tým poľavici. Chodte odo mňa zlorečený do večného ohňa, pripraveného diablovi a jeho anielom. Lebo som bol hladný a nedali ste mi jesť, smedný som bol a nedali ste mi piť. Hostom cudzincom som bol a neprijali ste ma, nahý a neodiali ste ma, nemocný a v žalári a nenavštívili ste ma. Vtedy mu aj oni odpovedia a rieknú. Páne, kedy sme ťa videli hladného, alebo smedného, alebo ako hostia cudzinca, alebo nahého, alebo nemocného, alebo v žalári a neposlúžili sme ti? Vtedy im odpovie a riekne. Ameň vám hovorím, že nakoľko ste to neučinili jednému z týchto najmenších, ani mne ste neučinili. A títo pôjdu do väčšného trestu, ale spravodliví do väčšného života. 26. kapitola Pán predpovedá svoje blízke utrpenie. A stalo sa, keď dokončil Ježiš všetky tieto reči, že povedal svojim učeníkom. Viete, že po dvoch dňoch bude veľká noc a syn človeka sa vydáva ta, aby bol ukryžovaný. Vtedy sa zišli najvyšší kňazi, zákonníci a starší ľudu do dvorany najvyššieho kňaza, zvaného Kajfáša a radili sa, ako by lapili Ježiša lsťou a zabili, ale hovorili, nie na sviatok, aby nepovstala vzbúra medzi ľudom. Žena pomaže pána u Šimona Malomocného. A keď bol Ježiš v Betánii v dome Šimona Malomocného, pristúpila k nemu žena, ktorá mala alabastrovú nádobu masti veľmi drahej a vyliala mu ju na hlavu, keď sedel za stolom. A keď to videli jeho učeníci, mrzeli sa a vraveli, načo táto strata? Lebo táto masť sa mohla predať za mnoho peňazí a mohlo sa dať chudobným. Ale keď to spozoroval Ježiš, povedal im, na čo trápite ženu, lebo vykonala dobrý skutok voči mne. Lebo chudobných máte vždycky so sebou, ale mňa nebudete mať vždycky. Lebo keď táto vyliala túto masť na moje telo, učinila to na môj pohreb. Ameň vám hovorím, že kdekoľvek bude kázané toto evanílium po celom svete, bude sa hovoriť aj to, čo táto vykonala na jej pamiatku. Judáš príjme peniaze z rady. Vtedy odišiel jeden z tých dvanástich zvaný Judáš Iškariotský k najvyšším kňazom a povedal, čo mi chcete dať a ja vám ho zradím. A oni mu očítali 30 strieborných. A o tej chvíle hľadal príležitosť, aby ho zradil. Pán je baránka. A v prvý deň nekvasených chlebov pristúpili učeníci k Ježišovi a povedali mu, kde chceš, aby sme ti prihotovili jesť baránka? A on povedal, chote do mesta k tomu a k tomu a povedzte mu, učiteľ ti odkazuje, môj čas je blízko, u teba bude mieť baránka so svojimi učeníkmi. A učeníci urobili tak, ako im nariadil Ježiš, a prihotovili baránka. A keď bolo večer, sadol za stôl i s dvanástimi. A keď jedli, povedal: ameň vám hovorím, že jeden z vás ma zradí.“ A veľmi sa rmútiac začali mu hovoriť jeden každý z nich: „Či som to azdaj ja, pane?“ A on odpovedal a riekol: „Ktorý omočil so mnou ruku v mise, ten ma zradí.“ No syn človeka síce ide, ako je o ňom napísané, avšak beda tomu človeku, skrze ktorého sa syn človeka zrádza. Lepšie by mu bolo, keby sa ten človek nebol narodil. A odpovedal Judáš, ktorý ho zrádzal a riekol, či som to azda rabi. A Ježiš mu riekol, ty si povedal, pán podáva chlieb a víno. A keď jedli... Vzal Ježiš chlieb, dobrorečil, lámal a dával učeníkom a povedal. Vezmite, jedzte. Toto je moje telo. Potom vzal kalich a poďakujúc dal im so slovami. Píte z neho všetci, lebo toto je moja krv tej novej zmluvy, ktorá sa vylieva za mnohých na odpustenie hriechov. Ale hovorím vám, že odteraz nebudem nikdy piť z tohto plodu viniča, až do toho dňa, keď ho budem piť s vami, nový v kráľovstve svojho otca. Všetci sa pohoršíte. A zaspievajúc pieseň vyšli na olivový vrch. Vtedy im povedal Ježiš: Vy všetci sa pohoršíte na mne tejto noci, lebo je napísané: Byť budem pastiera a rozprchnú sa ovce stáda. Ale keď vstanem z mŕtvych, predídem vás do Galilei. A Peter odpovedal a riekol mu, ak by sa aj všetci pohoršili na tebe, ja sa nikdy nepohorším. Ježiš mu povedal, amen ti hovorím, že tejto noci skôr, než zaspieva kohút, tri razy ma zaprieš. A Peter mu povedal, ani keby som musel s tebou zomrieť, nikdy ťa nezapriem. Podobne hovorili aj všetci ostatní učeníci. Zápas v Getsemane Vtedy prišiel s nimi Ježiš na miesto zvané Getsemane a povedal učeníkom Posedte tu, kým odídem a pomodlím sa tamto. A pojmúť zo sebou Petra a dvoch synov Zebedeových začal sa rmútiť a veľmi teskniť. Vtedy im povedal Moja duša je smutná až na smrť. Zostaňte tu a bdejte so mnou. A poodíduc trochu ďalej napred padol na svoju tvár, modlil sa a hovoril Môj oče, ak je možné, nech odíde odo mňa tento kalich, avšak nie ako ja chcem, ale ako ty. Potom prišiel k učeníkom a našiel ich spať a povedal Petrovi, či ste nemohli so mnou bdieť jednu hodinu? Bdejte a modlite sa, aby ste nevošli do pokušenia. Duch je síce hotový, ale telo je krehké. Opäť odišiel druhý raz a modlil sa a hovoril. Môj oče, ak ma nemôže minúť tento kalich, len keď ho vypijem, nech sa stane tvoja vôľa. A keď prišiel, zase ich našiel spať, lebo ich oči boli obťažené. A nechajúc ich znova, odišiel a modlil sa tretí raz, povediac to isté slovo. Potom prišiel k učeníkom a povedal im, teraz už spite a odpočívajte. Hľa, priblížila sa hodina a syna človeka zrádzajú do rúk hriešnikov. Staňte, Poďme, hľa, už sa priblížil ten, ktorý ma zrádza. Judáš zradí pána. A kým ešte hovoril, hľa prišiel Judáš, jeden z dvanástich a s ním veľký zástup s mečmi a kijami od najvyšších kňazov a od starších ľudu. A jeho zradca im bol dal znamenie, ktorého po boskám ten je to, chyťte ho. A hneď pristúpil k Ježišovi a povedal, zdravím ťa, rabi, a poboskal ho. A Ježiš mu povedal, Priateľu, na čo si prišiel? Vtedy pristúpili, položili ruky na Ježiša a jali ho. Achľa! Zrazu jeden z tých, ktorí boli s Ježišom, vystrel ruku, vytiahol svoj meč a udrúť sluhu najvyššieho kniaza, odťal mu ucho. Vtedy mu povedal Ježiš: Daj svoj meč späť na jeho miesto, lebo všetci, ktorí berú meč, zahynú mečom. Alebo či myslíš, že nemôžem teraz poprosiť svojho otca a pristavil by mi viacej než 12 legiónov a nielov? Ale ako by sa potom naplnili písma, že musí byť tak? V tú hodinu povedal Ježiš zástupom: Ako na lotraste vyšli s mečmi a kijami, aby ste ma zajali. Každý deň som sedel u vás a učil v chráme a nejali ste ma. Ale toto všetko sa stalo, aby sa naplnili písma prorokov. Vtedy ho opustili všetci učeníci a utiekli. Pána potupia pred vysokou radou. A oni zajmúc Ježiša odviedli ho ku Kajfášovi, najvyššiemu kňazovi, kde sa zišli zákonníci a starší. A Peter išiel za ním zďaleka až do dvora najvyššieho kňaza a vojdúc dovnútra sadol si so služobníkmi, aby videl koniec. A najvyšší kňazi, starší a celá vysoká rada, hľadali falošné svedectvo proti Ježišovi, aby ho vydali na smrť, ale nenašli. A hoci predstúpili aj mnohí falošní svedkovia, nenašli. A napokon predstúpili dvaja falošní svedkovia a riekli. Tento povedal, ja môžem zboriť chrám Boží a za tri dní ho vystaviť. Na to povstal najvyšší kňaz a povedal mu, či nič neodpovedáš na to, čo títo svedčia proti tebe? Ale Ježiš mlčal. A najvyšší kňaz odpovedal a riekol mu Prísahou naživého bohaťa zavezujem, aby si nám povedal, či si ty Kristus, ten Syn Boží. A Ježiš mu riekol Ty si povedal Len vám hovorím, že odteraz uvidíte Syna Človeka sedieť po pravici moci a prichádzať na nebeských oblakoch. Vtedy roztrhol najvyšší kniaz svoje rúcho a povedal Rúhal sa Či ešte potrebujeme svetkov? Hľa, teraz ste počuli jeho rúhanie. Čo sa vám zdá? A oni odpovedali a riekli. Vinný je smrti. Vtedy mu pľuli do tvári a udierali ho po hlave. A iní ho zase byli palicami a hovorili. Prorokuj nám, Kriste, kto ťa udrel? Peter zaprie svojho pána. A Peter sedel vonku na dvore. A pristúpila k nemu jedna dievčina a povedala, aj ty si bol s tým galilejským Ježišom. Ale on zaprel pred všetkými a povedal, Neviem, čo hovoríš. A keď vychádzal do brány, videla ho iná a povedala tým, ktorí tam boli. Aj tento bol s Ježišom, s tým Nazareckým. A opäť zaprel s prísahou. Nepoznám toho človeka. Potom po malej chvíli pristúpili tí, ktorí tam stáli a povedali Petrovi. Isto aj ty si z nich, lebo aj tvoja reč ťa prezrádza. Vtedy sa začal preklínať a prisáhať hovoriac. Nepoznám toho človeka. A hneď zaspieval kohút. A Peter sa rozpamätal na slovo Ježišovo, ktorý mu bol povedal: Skôr než zaspieva kohút, trikrát ma zaprieš. A výdúc zvon, plakal horko. 27. kapitola. Pána vydajú Pilátovi a Judáš spácha samovraždu. A keď bolo ráno, uradili sa všetci najvyšší kňazi a starší ľudu proti Ježišovi, aby ho vydali na smrť. A poviažúc ho, odviedli a vydali ho ponskému Pilátovi Vladárovi. Vtedy vidiac Judáš, jeho zradca, že je odsúdený, ľutoval to a vrátil najvyšším kňazom a starším tých 30 strieborných a povedal, zrešil som zradiac nevinnú krv. Ale oni povedali, čo nám do toho, ty hľaď a pohodiac strieborné v chráme išiel preč a odíduc obesil sa. A najvyšší kňazi vzali tie strieborné a povedali, nepatrí sa nám hodiť ich do korbána, do pokladnice, pretože je to cena krvi. A poradiať sa, kúpili za ne to hrnčiarovo pole na pochovávanie cudzincov. Preto je nazvané to pole poľom krvi až do dnešného dňa. Vtedy sa naplnilo to, čo bolo povedané skrze proroka Jeremiáša, ktorý povedal, a vzali tých 30 strieborných kúpnu cenu oceneného, ktorého oceniac kúpili od synov Izraelových a dali ich za pole Hrnčiarovo, tak ako mi nariadil pán. Pán pred Pilátom. Zvedený ľud prosí za Barabáša. A Ježiš stal pred vladárom a vladár sa ho opýtala riekol, či si ty ten král Židov? A Ježiš mu povedal, ty dobre hovoríš. A kým žalovali na neho najvyšší kňazi a starší, nič neodpovedal. Vtedy mu riekol Pilát. Či nepočuješ, aké mnohé veci svedčia proti tebe? Ale mu neodpovedal ani jediné slovo, takže sa vladár veľmi divil. A na veľkonočný sviatok mal vladár obyčaj prepustiť zástupu jedného väzňa, ktorého chceli. A vtedy mali neobyčajného väzňa zvaného Barabáš. Teda keď sa zišli ľudia, povedal im Pilát, ktorého chcete, aby som vám prepustil, Barabáša a či Ježiša zvaného Krista? Lebo vedel, že ho vydali zo závisti. A keď sedel na súdnej stolici, poslala mu jeho žena odkaz, nemaj nič s tým spravodlivým, lebo som dnes vo sne mnoho trpela pre neho. Ale najvyšší kňazi a starší naviedli zástupy, aby si prosili Barabáša a Ježiša, aby zahubili. A vladár odpovedal a riekol im, ktorého z tých dvoch chcete, aby som vám prepustil? A oni riekli Barabáša. A Pilát im povedal, čo teda mám urobiť s Ježišom zvaným Kristom? Všetci mu povedali, ukryžovať ho. A vladár im povedal, a čože zlého učinil? Ale oni ešte väčšmi kričali a hovorili, ukryžovať ho. A keď videl Pilát, že nič neosoží, ale že povstáva ešte väčší rozbroj, vzal vodu, umil si ruky pred zástupom a povedal. Som čistý od krvi tohoto spravodlivého, vy už teraz hľadte. A všetok ľud odpovedala riekol. Jeho krv na nás a na naše deti. Vtedy im prepustil Barabáša a Ježiša zbičoval a vydal, aby bol ukryžovaný. Vojaci korunujú pána a odvedú ukryžovať. Vtedy pojali vojaci vladárovi Ježiša do radného domu a zhromaždili na neho celú čatu. A vyzlečúc ho, odiali ho šarlátovým plášťom a upletúc kornu strnia, položili mu ju na hlavu a k jeho pravej ruke dali trstinu a kľakajúc pred ním, posmievali sa mu a hovorili – Nech žije kráľ Židov! A napľujúc na neho, vzali tú trstinu a bili ho po hlave. A keď sa mu naposmievali, vyzliekli ho z plášťa a obliekli ho do jeho rúcha a odviedli ho ukryžovať. A keď vychádzali, našli nejakého človeka cyrenejského menom Šimona. Toho prinútili, aby niesol jeho kríž. Ukrižovanie. A keď prišli na miesto zvané Golgota, čo znamená miesto lepky, dali mu piť ocot zmiešaný so žlčou a keď ochutnal, nechcel piť. A keď ho ukrižovali, rozdelili si jeho rúcho hodiac los, aby sa naplnilo to, čo povedal prorok. Rozdelili si moje rúcho a o môj odev hodili los. A sediac strážili ho tam. A nad jeho hlavu vyložili jeho vinu napísanú Toto je Ježiš, ten kráľ Židov. Vtedy boli ukrižovaní s ním dvaja lotry, jeden z pravej a druhý z ľavej strany. A tí, ktorí chodili pomimo, rúhali sa mu pokivujúc svojimi hlavami a hovorili Hľa! Ty, ktorý boríš chrám za tri dni stavi, až pomôž samému sebe. Ak si syn Boží, zostup z kríža. Podobne i najvyšší kňazi sa posmievali so zákonníkmi a so staršími a hovorili, iný pomáhal a sám sebe nemôže pomôcť. Je kráľom Izraelovým, nech teraz zostúpi z kríža a uveríme mu. Dúfal v Boha, nech ho teraz vyslobodí, ak ho chce, veď povedal som Boží syn. A to isté i lotri, ktorí boli s ním spolu ukrižovaní, potupovali ho. A o 6. hodiny povstala tma na celej zemi až do 9. hodiny. A okolo 9. hodiny zvolal Ježiš veľkým hlasom a povedal Eli, Eli, lama zabachtani. To je môj Bože, môj Bože, prečo si ma opustil? A niektorí z tých, ktorí tam stáli, keď to počuli, hovorili Eliáša volá tento. A hneď bežal jeden z nich, vzal špongiu, naplnil octom, naložil na trstinu a napájal ho. Ale ostatní hovorili, nechaj tak, nech vidíme, či príde Eliáš, aby mu pomohol. Ale Ježíš zase vykríkol veľkým hlasom a vypustil ducha. Divy pri ukrižovaní a hľa, chrámová opona sa roztrhla na dvoje od vrchu až dolu a zem sa triasla. Skaly pukali a hroby sa otvárali a mnohé telá zosnulých svetých vstali a z hrobov po jeho zmrtvých staní vošli do svetého mesta a ukázali sa mnohým. Vtedy stotník a tí, ktorí s ním strážili Ježiša, vidiať zemetrasenie a to, čo sa dialo, báli sa veľmi a hovorili. Toto bol naozaj syn Boží. A bolo tam mnoho žien, dívajúcich sa z ktoré boli išli za Ježišom od Galilei posluhujúc mu, medzi ktorými bola Mária Magdaléna a Mária matka Jakobova a Jozésova a matka synov Zebedeových. Pánov pohreb. K hrobu postavia stráž. A keď bol večer, prišiel bohatý človek z Arimátie menom Jozef, ktorý aj sám bol učeníkom Ježišovým. Ten predstúpil pred Piláta a prosil si telo Ježišovo. Vtedy rozkázal Pilát, aby dali telo. A Jozef vzal telo, zavinul ho do čistého plátna a zložil ho vo svojom novom hrobe, ktorý bol vytesal v skale. A privaliac veľký kameň k dverám hrobu odišiel. A bola tam Mária Magdaléna i tá druhá Mária a sedeli naproti hrobu. A druhého dňa, ktorý nasleduje po dni pripravovania, zišli sa najvyšší kňazi a farizeovia k Pilátovi a hovorili – Pane, rozpamätali sme sa, že ten zvod sa povedal, keď ešte žil, po troch dňoch vstanem. Rozkáž teda bezpečne strážiť hrob až do tretieho dňa, aby snáď neprišli jeho účenníci v noci a neukradli ho a nepovedali ľudu, vstal z mŕtvych a bude posledný blud horší ako prvý. A Pilát im povedal, máte stráž, chodte strážte ako viete. A oni odišli a zapečatiac kameň obsadili dobre hrob strážnymi. 28. kapitola Aniel svedčí ženám o pánovom vzkriesení. Pán sa im zjaví. Potom neskoro na koniec soboty, keď už svitalo na prvý deň týždňa, prišla Mária Magdaléna i tá druhá Mária pozrieť hrob. A hľa, Povstalo veľké zemetrasenie, lebo aniel pánov, zostúpiac z neba, pristúpil a odvalil kameň od dverí a posadil sa na ňom. A bol na pohľad ako blesk a jeho rúcho bolo biele ako sneh. A od strachu pred ním sa náramne zhrozili strážni a boli ako mŕtvi. A aniel odpovedal a riekol že nám. vy sa nebojte, lebo viem, že Ježiša toho ukryžovaného hľadáte. Nied ho tu, lebo vstal, tak ako povedal. Poďte, Pozrite miesto, kde ležal pán. A choďte rýchle a povedzte jeho učeníkom, že vstal z mŕtvych a hľa predchádza vás do Galilei, tam ho uvidíte. Hľa, povedal som vám to. A odíduc rýchle od hrobu s bázňou a veľkou radosťou, bežali zvestovať jeho učeníkom. A ako tak išli zvestovať jeho učeníkom, tu hľa Ježiš sa stretol s nimi a povedal, buďte pozdravené. A oni pristúpili, chopili sa jeho nôh a klaňali sa mu. Vtedy im povedal Ježiš, nebojte sa, chodte, zvestujte mojim bratom, aby odišli do Galilei a tam ma uvidia. Najvyšší kniazy podplatia stráž. A keď oni išli, tu hľad niektorí z tej stráže prišli do mesta a zvestovali najvyšším kňazom všetko, čo sa stalo. A oni sa zišli so staršími a poradiať sa dali vojakom veľa peňazí a riekli – Povedzte, že jeho učeníci prišli v noci a ukradli ho, keď sme my spali. A keby sa to dopočulo u vladára, my ho prehovoríme a vás urobíme bez starostných. A oni vzali peniaze a urobili, ako boli poučení. A tá reč je rozhlásená u židov až do dnešného dňa. Pánov povel robiť svet jeho učeníkmi. A tí jedenácti učeníci išli do Galilei na vrch, kam im bol nariadil Ježiš. A keď ho videli, klaňali sa mu, ale niektorí pochybovali. A Ježiš pristúpiac hovoril s nimi a povedal, Daná mi je každá moc na nebi aj na zemi. A tak choďte, činte učeníkmi všetky národy, krstiac ich v meno Otca i Syna i Svetého Ducha. Učiať ich zachovávať všetko, čokoľvek som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni, až doskonania sveta. Amen.